Takže vás pekne vítam, sme radi, že máte takú účasť, vraj to nebolo ani povinné. Tak začneme, možno predpokladám, že pánov všetkých poznáte, netreba nikoho predstavovať, tak začneme hneď od začiatku s takou úplne najjednoduchšou otázkou. Povedzte nám 3 veci, ktoré chcete, aby po vás po tých 5 rokoch ostali. Čo sú také 3 priority, ktoré možno o 30-40 rokov sa objavia v učebniciach? Pán Čarnogórsky. Silnejšie Slovensko, spravodlivejšie Slovensko a rešpektovanejšie Slovensko. Konkrétnejšie? V čom bude silnejšie? Silnejšie v tom, že bude sociálne vnútorne viacej spojené, čiže nebudú také sociálne rozdiely, a to znamená najmä, že nebude skupina občanov Slovenska, ktorá buď bude už v pozícii nedôstojných životných podmienok, alebo jej to bude bezprostredne hroziť. Taktiež silnejšie bude to v tej sociálnej rovine, v takej dennopolitickej, že nebude sa viesť studená vojna medzi, ja to nazývam tzv. Pravicou a tzv. Ľavicou. To znamená, že politické strany a politické tábory samozrejme budú mať svoje odlišnosti navzájom, ale budú si vedomé určitých spoločných záujmov Slovenskej republiky, ktoré ich budú spájať dokonca do tej miery, že keby to tieto spoločné záujmy vyžadovali, tak sú schopné ísť aj do spoločnej vlády. Taktiež ešte, že zahranično-politicky Slovensko je dobre zabezpečené na západe, to znamená, myslím, Európska únia, NATO a čo ja viem, EUCD a tak ďalej. To znamená, že toto zabezpečenie zostane a budú sa zlepšovať zahranično-politické vzťahy aj smerom na východ, proste, aby sme stali na 2 nohách a nie na 1,5 nohe. Spravodlivejšie, už toto, čo som povedal, obsahuje aj veľkú dimenziu spravodlivosti. Spravodlivejšie bude v tom, že jednak zákonodárstvo, ale aj sociálna klíma v republike bude taká, že nebudú musieť takmer každé 2 týždne alebo mesiac prepúkať nové korupčné aféry, rodinkárstvo a podobne. To znamená, že aj obyvateľstvo bude si viacej dôverovať navzájom, pretože nebudú takéto veľké príčiny vzájomnej nedôvery. No a rešpektovanejšie, že toto všetko bude vidieť aj zahraničie a Slovensko aj vzhľadom na svoju zemepisnú polohu bude schopné plniť určité úlohy, také stmelovacie úlohy alebo úlohy poskytovania dobrých služieb aj smerom navonok. Čo bude u vás v učebnici? Smelá otázka a prezident by mal od prvej chvíle, keď len kandiduje, hľadieť, nesľubovať to, čo nemá v kompetenciách a v ústave zverené. Nie, to myslím všeobecne, preto nečakajte odo mňa sľuby typu bude lepšie cesty, lepšie pracovné miesta, väčšie platy. Myslím si, že prezidentský úrad by nie, že mal znovu nadobudnúť istú dôstojnosť, ale mal by ju prvýkrát získať. Keď sa pozerám po slovenských prezidentoch a začnem u doktora Jozefa Tisa, doktora Gustava Husáka a končím u doktora Ivana Gašparoviča, mám pocit, že ak chceme hľadať nádej alebo istý obraz toho, ako by mal vyzerať prezident, tak sa musíme dostať len k Slovákovi z Kopčan, Tomášovi Garriguovi Masarykovi. Ten úrad by mal vyzerať inak, ako vyzeral doteraz. To je prvá vec. Druhá vec je, že by prezident mal byť predovšetkým zástupca občanov pred politikmi, nie zástupca politiky pred občanmi. Prezident by nemal prijímať pokyny od politikov, a prezident by naopak mal stáť čelom k politikom, nemal by na nich závisieť, to už by už samozrejme nemal závisieť na temných silách. Mal by mať, pokiaľ možno
životný príbeh dosť nepriestrelný na to, aby si mohol trúfnuť povedať, čo v danej chvíli treba povedať a povedať to medzi oči tým, ktorí to majú počuť. A úplne nakoniec by som povedal, že by mal nielen čeliť zvyčajným tlakom a povelom, ako to vidíme teraz, ale mal by tiež hovoriť k svojim občanom. Malo by to byť častejšie ako raz do roka pri správe o stave únie. Mal by, podľa mňa, začať tradíciu hovorov k občanom. Franklin Roosevelt za druhej svetovej vojny, keď americkí synovia chodievali krvácať na boiská, chcem len povedať, zaviedol hovory u krbu a hovoril k svojim občanom. Hovoril možno k tým, ktorých synovia a manželia boli na Omaha Beach a dodával tým Američanom niečo, čo im umožňovalo veriť vo víťazstvo. I Slovákom treba dodať vieru, že táto krajina nemusí byť navždy zakliatá. Budeme mať niečo, ako hovorí Zlán, ako realitu Pastýma? Tak. Dobrý deň prajem. V prvom rade som veľmi rád, že tu môžem byť na pôde tejto prestížnej univerzity, vysokej školy, pretože práve z vás vyrastú budúci super manažeri, super právnici a vo vás bude budúcnosť. A teraz k otázke, kde ja vidím, čo by sa malo udiať. Podľa mňa je dôležité vrátiť dôveru. Dôveru v prezidentský úrad ako v úrad, ktorý stojí za občanom. Dnes neexistuje niečo, čo by postavilo protiváhu vláde, protiváhu vládnúcej strane v parlamente. Dnes chýba niekto, kto sa dokáže za slušných občanov postaviť. Takže čo ja by som chcel, aby sa po 4-5 rokoch stalo, je, aby každý občan, každý slušný občan vedel, že prezident stojí za ním a že za ňo bude bojovať. To je zásadná jedna vec, ktorú by som chcel. Vrátiť naspäť dôveru a autoritu prezidentského úradu. Ďakujem pekne, ďakujem za pozvanie aj ľuďom, ktorí prišli. Ja som tu takmer na domácej pôde, toto sú 2 dizertačné práce miestnych doktorantov, ktoré budem musieť hodnotiť. Keď sa pýtate na 3 veci, ktoré by som chcel, aby zostali po tých 5 rokoch výkonu úradu, tak ja by som chcel veľmi prispieť k úspešnému prechodu Slovenska na vyrovnaný rozpočet, aby mladé generácie nezačínali s mlynským kameňom na krku a s dlhovou guľou na nohe. Chcel by som prispieť k tomu, aby sa v súdnictve obnovil alebo nastolil základný poriadok vo vzťahoch a aby platila rovnosť pred zákonom, rovnosť príležitostí, aby aj z týchto ľudí mali rovnakú šancu sa uplatniť nielen rodáci z Komiatíc, ale všetci, ktorí na to majú predpoklady. A chcel by som, aby Slovensko už v tom čase bolo reálne a pevne na ceste od montážnej dielne ku krajine s inteligentným priemyslom a s perspektívou na inteligentnú budúcnosť, pretože to, čo je pre mňa taká srdcová záležitosť, čo ma dosť trápi, je to, môžem si to tu možno dovoliť, je brain drain, teda únik mozgov, to, že mladí ľudia strácajú dôvod tu chcieť žiť, alebo sa sem chcieť vrátiť. Ja som študoval aj v Bratislave na právnickej fakulte, študoval som potom aj v Amerike a vrátil som sa, napriek ponúkam zo zahraničia, pretože som tu doma, chcem tu žiť, ale dnes mladí ľudia majú čoraz menej dôvodov chcieť sa vrátiť. Podľa mňa je skvelé, keď idú von, naberú skúsenosti, naberú rozhľad, kontakty, ale je dôležité, aby mali dôvod sa sem vrátiť, aby tu naozaj, a dôvod, pre ktorý ho dnes strácajú, spočíva práve v tom, že tu nemáme rovnosť šanci a rovnosť príležitosti. Keby som ja mohol položiť otázku, tak by som sa spýtal ľudí tu, že koľký z vás veríte, že dnes sa sudcovia, prokurátori vyberajú len na základe odborných kritérií. Že napríklad tam platí rovnosť príležitosti. A to by som chcel, aby sme si mohli povedať nie len o 5 rokov skôr, alebo neskôr, ako sa nám to podarilo, súvisí to s klímou spoločnosti ako takej. Toto je krajina, kde platí rovnosť pred zákonom a kde máme všetci rovnakú šancu a príležitosť sa uplatniť, komiatice, nekomiatice. Ďakujem. Všetko veľmi ambiciózne veci. Tak sa poďme pozrieť na to, či ste ich schopní predstaviť. Pán Kiska, začnem vami. Vy sa hrdíte tým, že ste apolitický nepolitik. Na druhej strane máte podpredsedu federálnej vlády ešte z roku 89,
pán Procházka bol poslancom, podpredsedom strany, pán Osusky bol... Neboli ste podpredsedom? Ešte nie došlo. A pán Osusky bol v DS, OKS, SAS, tiež je veľmi skúsený. A prečo si myslíte, že vy ako apolitický nepolitik dokážete reálne vniknúť do toho systému tak, že rýchlo niečo aj presadíte? Nebudete mať problém s tým, že budete rok, dva hľadať skúsenosti, hľadať spôsoby, ako tie veci presadiť? Nie je to nevýhoda naopak? No, tak to hlavne je to obrovská výhoda. Dnes je veľmi veľká nedôvera voči politikom. Viac ako 55% ľudí politikom neverí. Mnohí ľudia mi hovoria predtým, ako som mal kandidovať, som mal roky sedieť v parlamente, spoznať sa s tými ľuďmi, chodiť s nimi na kávičku, týkať si. A presne ja si myslím, že to je opak. Presne to, že človek vchádza zvonku, kandidujem na prezidentský úrad kvôli tomu, že som zažil, mám v sebe obrovský pocit rozhorčenia z toho, s čím som sa stretol. Buď ako podnikateľ a manažér, alebo potom ako šéf charity Dobrého Aniela, ako zakladateľ. Stretol som sa s tak tragickými zlyhávaniami štátu, že tam skutočne vchádzam s potrebou a s odhodlaním bojovať a vrátiť prezidentskému úradu autoritu. Výborne, toto vieme o vás, ale na druhej strane chcem sa opýtať na tie nevýhody. Necítite ako nevýhodu to, že sa neorientujete v tom systéme? Možno takú podpasovku, máte predstavu, keby ste mali nezrovnalosť v majetkovom priznaní, ktorý parlamentný výbor to bude riešiť? Vôbec ma to teraz netrápi, pretože necítim o tom, že by som mal mať nejakúkoľvek nezrovnalosť, ale ja sa práve že veľmi transparentne pozerám aj k financovaniu kampane, aj k tomu, koľko míňam a koľko na to dávam, takže túto otázku vôbec teraz neriešim. Ale aby som sa vrátil naspäť, že či cítim niekde nevýhodu ako takú, presne opačne. Človek musí, ako prezident, nesmie mať zodpovednosť ku žiadnej politickej strane a neverím tomu, že keď niekto vyrastol na pôde niektorej politickej strany, ak tam má svojich známych, priateľov a tak ďalej, že potom sa skutočne stane tým objektívnym prezidentom, ktorý sa tam postaví a buchne takto pesťou na stôl, toto nie. Tomu ja osobne neverím. Takže nestratíte rok, dva drahocenného času z toho funkčného obdobia, kým sa zorientujete, ktoré dvere otvoriť? To určite nie. Ja mám veľmi jasnú predstavu, čo chcem, ja chcem bojovať za ľudí. A prezidentský úrad otvoriť pre ľudí, pre čestných ľudí, pre profesorov, pre slušných sudcov. To chcem spraviť. Ja s týmto určite problém, tento problém nemám. Je pre vás mementom de facto apolitický politik Iveta Radičová? Z pohľadu jej príbehu? Z pohľadu jej príbehu pani Radičová bola v mojich očiach veľmi čestný človek, ktorý vchádzal do politiky s veľmi čestnými zámermi a kde ju trošku politika nechtiac zomreli jej práve tí, ktorí s ňou v tej strane boli, nedali jej dostatočnú podporu a práve preto je dobré, ako do toho človek vchádza presne taký, ktorý s politikou, s tou aktívnym tým sedením v tom parlamente nikdy nič nemal. Vás to nezomeli? No určite nie. Moja motivácia je veľmi, veľmi silná. Pán Černogurský, vy ste nositeľom mnohých kontroverzných ideí, ste možno najtolerantnejší voči slovenskému štátu, ste v dobrom slovenský konzervatívec, možno číslo 1, čo tiež plodí množstvo diskusí. Čiže neostane to tak, že budete zahlcovať médiá a spoločenskú diskusiu mnohými kontroverznými témami a vlastne sa vám nepodarí z toho, čo plánujete, nič presadiť, pretože stále budete len odbíjať útoky z toho, čo napríklad sa vyjadrujete o slovenskom štáte? Nie, pretože pozrite sa, ako radový občan, samozrejme sa vyjadrujem viacerým veciam, na ktorých blogujem a podobne. A vidím okolo seba problémy, ku ktorým si myslím, že by som sa mohol užitočne vyjadriť, tak sa vyjadrím. Ako prezident samozrejme sa nebudem vyjadrovať ku všetkým takýmto problémom, pretože prezident má iné poslanie, iné úlohy a inú zodpovednosť. Ale prezident republiky by mal byť takým najvyšším strážcom toho, že vnútorné pomery v republike sú spravodlivé, že umožňujú vyjadrenie zaujímavých myšlienok, a to nie len odo mňa, teda akoby od prezidenta, ale od každého iného. A to znamená, že keby videl, že tieto podmienky nie sú naplnené, tak v takom prípade by sa vyjadril k tomu takým alebo onakým spôsobom. A pokiaľ ide o moje tzv. Kontroverzné myšlienky,
tak ja by som sa vás mohol akoby protiopýtať, že môžete mi menovať niektorú moju tzv. Kontroverznú myšlienku, ktorá zostala trvale kontroverznou, ktorej čas nedal za pravdu, alebo teda ďalší vývoj, či v našej republike, alebo v Európe, alebo vo svete a podobne. Aj z posledných dní a týždňov boli tu rozhovory, bol vaše Slovenský štát. V slovenskom štáte. No, áno, sú dobre. ďalšie veci, samozrejme vy neradi mlčíte, napríklad keď sa vás niekto opýta na orientáciu na Rusko, čiže sú to veci, ktoré budia kontroverzie. Či sa neobávate, že sa nebude riešiť nikdy názory Jana Čarnogórského na tieto kontroverzné témy? Nie práve. Zoberme si ten slovenský štát a Rusko ako príklad, hej. Slovenský štát, ja si myslím, že tu, či diskusiu alebo polemiku, že som vyhral v SME teda, alebo ktorá v SME začala. Pretože... To u koho? No tak nie, myslím v mienkotvorných médiách, tak to nazvime. Pozrite sa, tie moje výroky, ktoré som mal na adresu slovenského štátu ako plus, v tom časopise. Extra plus, áno. Sme ich napadli, viacerí, ale ja som potom citoval uznávaných slovenských historikov, ako napríklad nedávno zosnulého Milana Zemka, Ivana Kamenca, potom z Ústavu pamäti národov, ktorí mali vlastne také isté, vyjadrili také isté názory, pokiaľ ide o slovenský štát, ako som vyjadril ja, čiže z toho hľadiska mi dali vlastne za pravdu. A po druhé, ja som tie svoje názory, ktoré som vyjadril v Extra Plus, vôbec nemusel odvolávať, nemusel som sa za ne omlúvať a podobne. A keby zostali akože kontraverzné, alebo, no nie kontraverzné mohli zostať, to nie je negatívum, ale keby zostali eticky negatívne. Dobre, tak v takom prípade, počkajte, len dokončím, v takom prípade by SME napríklad už odo mňa, kým sa neospravedlním alebo ich neodvolám, tak by sa na mňa nič nepýtalo, proste so mnou by nekomunikovalo, ale presne opak sa deje. Nebude sa na Slovensku 5 rokov diskutovať o týchto témach? No, ja si myslím, že nie a v každom prípade ja by som nerad. Dobre. Chcete ešte aj pokračovať o Rusku? K Rusku sa ešte dostaneme, samozrejme. Pán Procházka, vy ste vyskúšali KDH, tam ste s tými svojimi myšlienkami neúspeli, nekandidovali ste napokon ani na toho podpredsedu, ktorého ste spomínali. A podobne, možno to bolo v Nové, množstvo vašich kolegov z KDH vás rado ohovára, že sa s vami nedá spolupracovať. Podobné výroky hovoria aj predstavitelia Novy. Sú to ohovárania, ale predsa len je to viacero ľudí. Prečo si myslíte, že dokážete niečo presadiť, ak sa vám nepodarilo uspieť napríklad v KDH, nepodarilo sa vám nejakú veľkú spoločenskú diskusiu vyvolať s Alfou, a možno v intelektuálnych kruhoch áno, ale na druhej strane masy to nikto ničomu nepodnietilo. Čiže prečo uspejete, pokiaľ nie ste schopní sa dohodnúť napríklad tých subjektov, ktorí ste boli? Ešte len taký ten svoj učiteľský zlozvyk na tejto pôde, že pán Kiska je to výbor pre nezlučiteľnosť funkcií a možno, že aj ostatných sa to zíde, keď sa ich na to budú pýtať. Podľa mňa je naozaj dôležité, aby človek, ktorý chce dôkladne chrániť ľudí pred negatívnymi dopadmi toho v úvodzovkách systému z veľkým S, nebol jeho súčasťou, ale zároveň ho dôkladne poznal. A ja som práve tým úsilím o pohyb dopredu a zmenu aj v tom politickom prostredí tú znalosť toho systému a toho prostredia získal. Ja som vyrástol v odbornom prostredí a v politickej strane som jej členom, radovým členom. Nikdy som nezastával žiadnu vyššiu funkciu. Radovým členom politickej strany som bol necelú desatinu svojho dospelého života. Zvyšných viac ako 9 desatín som strávil práve tou odbornou profiláciou, lebo verejný priestor je moja vášeň. Ja sa tým nejako netajím. Mám samozrejme aj veľmi rozsiahlu a pestrú skúsenosť zo súkromného sektora, ale celý svoj dospelý život sa zaoberám verejný priestor. Teraz nedávno mi vyšla veľká učebnica aj s kolegom, ktorá skúma teóriu a dejiny štátu a práva. A je to niečo, čo je pre mňa dôležité a je to súčasť mojej osobnosti, tá vášeň pre verejný priestor, pre vzťah občana a štátu. Lebo myslím si, že to by malo byť taký kľúčový rozmer aj tej verejnej debaty, ako
nadizajnovať ten vzťah občana a štátu tak, aby štát ľudí nešikanoval, ale slúžil na ochranu ich slobody a dôstojnosti. Pripomeniem tú otázku, nepodarilo sa vám pohnúť KDH, prečo sa vám podarí pohnúť Slovenskom, keď sa nedokážete napríklad v menšom subjekte, ako je strana, dostať do toho, aby vás viacero ľudí podporovalo? Pretože si to z KDH sa nepodarilo pohnúť nikomu. Je to veľmi špecifické prostredie a Slovensko je trochu ďalej ako KDH, podstatne ďalej, aj bude ďalej. Viete, že ja sám seba vnímam v celom tomto ako nástroj, naozaj že nástroj niečoho väčšieho. A tým niečím väčším je pre mňa osobne generačná a mentálna obnova verejnej služby na Slovensku. Ja verím na to, že sú prirodzené cykly v každej jednej komunite, v každom jednom prostredí a že si aj Slovensko zaslúži takýto cyklický pohyb naozaj dopredu a podľa môjho názoru naozaj dozrel čas na to, lebo viete, okolo mňa je veľmi veľa mladých ľudí, ktorí uspeli v tom svojom prostredí, pretože sa nebali. Mám dosť veľké zázemie kamarátske v startupovej komunite, kde sa bavíme aj o tom. Dnes som predkladal priority tieňového rozpočtu, čo je úplne novú v slovenskej verejnej debate. Je to prvýkrát, čo sa niečo také objavilo a jedna z vecí, na ktoré trvám, je práve tá podpora domáceho inteligentného priemyslu a hovorím si, prepáčte, hovorím si jednu vec, že keď sa mladým ľuďom, ktorí majú dobrý úmysel a snahu podarí presadiť, neviem, v biznise, v práve, v ekonomike, všade inde, prečo by verejná služba mala byť výnimkou? Prečo by tam mali panovať horšie pomery a menej perspektívy ako inde? Výborne. Jednou vetou, celú štátnu a verejnú správu nezmeníte, nebudú tam ľudia takých, ako vy si predstavujete, čiže dokážete sa dohodnúť aj s tou starou politickou garnitúrou? Viete byť mediátor? Ale ja nechcem uzatvárať dohody s politikmi. Ja chcem pôsobiť ako mentálna a mocenská protiváha moci politických strán. A keď sa na to pozriete objektívne z boku na tie 3 roky môjho pôsobenia vo verejnej službe v parlamente, presne to som doteraz robil. Tie idei nepresadíte inak ako cez parlament, respektíve množstvo tých ideí nepresadíte inak ako cez parlament. Ale parlament je zrkadlom spoločnosti. A ja chcem, aby tá spoločnosť reflektovala to, že tu je istá potreba pohnúť sa dopredu a naozaj potreba aj generačnej, aj mentálnej obnovy verejnej, z toho, ako sa verejná služba na Slovensku poskytuje. Áno, Susky, na vás mám tiež jednu záľudnú otázku. Pozeral som si podrobnejšie prieskum NTK a viete, koľko voličov SAS by vás približne volilo za prezidenta? Viem, že pomerne veľmi málo. A paradoxne mám najväčšie... 4,5%. Áno, kvóra voličov z SMK, z HÍDu a dvojnásobok toho ešte aj z SDKU. Prečo presvedčíte ostatných, keď neviete vlastných presvedčiť? Lebo 4,5% vo vlastnej strane asi dosť málo, to priznávať. Viete, poviem vám jedno, vždy som sa v politike pohyboval v menšinových zoskupeniach. V čase, keď sme s Janom Langošom kriesili DS, ktorá bola na úmrť, tak sme mali 1,17. V čase, keď sme celkom nesúhlasili s Kaníkovou víziou toho, ako on chcel prevádzkovať ideovú hodnotovú stranu ako Procter & Gamble, tak sme odišli do marginálneho zoskupenia. A ja môžem povedať, že je samozrejme slobodná panská vôľa každého voliča vybrať si dneska veľmi slušnej ponuky, ktorá sedí za týmto stolom. Je možné, že máme ešte niekoľko mesiacov a je celkom v dosahu ľudských možností, že i liberálni voliči si povedia, že tento človek je niekde umiestnený tak, že to, čo je liberálne, reálne a cenné, nepochybne reprezentuje. Napríklad som bol vždy v zoskupení, nech sa aj volalo konzervatívnou stranou, ktorá bola zástancom maximálnej ekonomickej slobody, maximálne malého štátu, maximálne malého poručníkovania občanovi, maximálneho odporu voči sociálnemu inžinierstvu, podľa ktorého niekto vie lepšie ako ty sám, čo potrebuješ.
A to bolo celkom reálne liberálne, aj keď sa to inak volalo. Dúfate si na finish zo 4,5% to vytiahnuť? Trúfam si byť sebou samým a je na panskej voli voliča, čo si vyberie. Ja nie som ten, ktorý tu bude rozdávať veľkohubé sľuby, ale za sebou si stojím. Sme na pôde právnickej fakulty, takže poďme k právu a justícii. Všetci veľmi dobre viete, že je veľká nedôvera, 2/3 občanov nedôverujú voči justícii. Čiže akým spôsobom si predstavujete tú zmenu, o ktorej ste takmer všetci hovorili, že je ju potrebné urobiť? Pán Procházka, len tak vám nahrám, vy ste hovorili o tom, že keď prezident môže nevymenovať Jozefa Šenteša, tak je teoreticky možné aj zobrať funkciu súčasnému generálnemu prokurátorovi. Čiže vy by ste to urobili? Vymenili by ste doktora Čižnára? Ja som na túto otázku už odpovedal. Povedal som, že v závislosti od výsledku generálnej prokuratúry, s tým, že ja osobne kladiem veľký dôraz na boj proti bielým volierom, čiže urobilo sa aj za bývalého vedenia dosť veľa v boji proti takému tomu bazálnemu organizovanému zločinu, ale biele voliere dnes na Slovensku zostávajú beztrestné a ide sa tu vždycky po malých rybách, ktoré sa nevedia tak efektívne brániť a tie veľké sa dostávajú na slobodu. A nemáme použiteľný príklad toho, ktorý by nám dal nejakú nádej. To, čo sa podarilo v Českej republike, vďaka príchodu mojej kolegyne Lenky Bradačovej, pár mesiacov predtým sme spolu boli na jednej konferencii, preberali sme tie veci a sú tam vzájomné inšpirácie. A to je akože dôkaz toho, že čo veľmi výrazne funguje osobný príklad a naozaj platí aj v justícii a teraz sa všetkým ospravedlňujem, keď to bude znieť príliš natvrdo, ale možno viac ešte v justícii ako inde, že ryba smrdí od hlavy. A ja som inak, opäť len taká malé upresnenie, ja som nehovoril o generálnom prokurátorovi, ja som hovoril o predsedovi Najvyššieho súdu v kontexte uplatnenia toho judikátu ústavného súdu. Tam, ale tým, že poznám veľmi podrobne ten mechanizmus, aj rozhodovaciu činnosť, ktorá sa na jeho uplatňovanie vzťahuje, tak viem, že tam je potrebná súčinnosť súdnej rady. Ale prezident republiky má najvyšší priestor pre ovplyvnenie personálneho zloženia súdnej moci na Slovensku, viac ako ktorýkoľvek iný štátny orgán. Môžem teraz začať vymenovať, na ktoré všetky funkcie má priamy dosah, ale ten súbor kompetencií vo vzťahu k tomu, kto tú justíciu vedie, aký dáva príklad aj kolegom pod ním, aj verejnosti, má prezident republiky najkrajšie. Pokúsili by ste sa vymeniť Štefana Harabiu? Ja som avizoval, že jednou z mojich priorít na prvých 100 dní v úrade je výmena vedenia ústavného súdu, pretože to je v priamej kompetencii prezidenta republiky. Výmena vedenia Najvyššieho súdu nie je v priamej kompetencii prezidenta republiky, je v jeho kompetencii pri kreatívnom uplatňovaní judikatúry ústavného súdu, ale so súčinnosťou súdnej rady. Boli by ste kreatívne, pokúsili by ste sa? A súdna rada je ďalší orgán, kde má prezident republiky možnosť menovať 3 členov. Ja poviem to opäť v takej skratke, na rozdiel od predsedu vlády, ja nemám a nikdy nebudem mať dôvod boskávať sa so Štefanom Harabiom. Myslím si, že je to veľmi výrazná ilustrácia, ale napokon veď to nie je jediná, to je taká skrátka plastická, že ťažko si mňa predstavíte v takom priateľskom objatí a boskov so Štefanom Harabiom ako predsedu vlády za týždeň 2-krát, myslím. Ale ja sa dlhodobo k tejto téme vyjadrujem veľmi otvorene aj na odborných forách. Hovoril som vám, že 16:30 už musím byť na jednej vedeckej konferencii, kde mám prednášku práve na tému, že inovácie v ústavnom systéme. Pán Černogórsky, je slovenská justícia veľký problém Slovenska? Je značný problém Slovenska, a keď to rozdeľuje veľký a značný. Justícia je vždy konzervatívnou zložkou spoločnosti a štátneho mechanizmu a je to tak správne. A preto akékoľvek spoločenské zmeny, a u nás predsa prebehla obrovská spoločenská zmena, teda prechod pád komunizmu a prechod ku demokracii, tak v justícii sa prejavujú pomalšie ako v spoločnosti. Keď som ja nastupoval ako minister spravodlivosti v 98. roku, bolo to po Mečiarových rokoch a vtedy bola v spoločnosti taká túžba, názor, že treba súdnictvo urobiť čo najviacej nezávislým.
A preto napríklad ja som dal teda vypracoval do vlády a do parlamentu zákon o súdnej rade. Vnímate to dneska ako chybu? Nie, pretože to spoločenské kyvadlo išlo smerom ku nezávislosti, čo najväčšej nezávislosti justície od všetkých iných teda ústavných orgánov. Teraz vidíme ale, že ani tá súdna rada, čiže nezávislosť justície, no zas až tak dobre nefunguje a práve naopak prináša so sebou negatíva iného druhu. Treba zasiahnuť? Ja si myslím, že názory spoločnosti sa menia už tak, že to kyvadlo sa začína otáčať od čo najväčšej nezávislosti súdnej moci predsa ku istej väčšej, nehovorím, že závislosti, ale teda kooperácii s inými ústavnými mocami. A to povedie pravdepodobne, perspektívne, teda skôr alebo neskôr, ku istému obmedzeniu právomoci súdnej rady a viacej previazaniu právomoci súdnej rady a súdnictva a s tým súvisí aj predseda Najvyššieho súdu, menovanie sudcov a podobne s inými ústavnými orgánmi. A myslím si, že áno, a myslím si, že to bude správne a že takto sa vlastne nájde tá možno optimálna poloha toho kyvadla. Aj bez Jána Čarnogórska. No ale s Jánom Čarnogórskym by to išlo asi rýchlejšie, pretože mám skúsenosti zo 4 rokov ako minister spravodlivosti. Pokúšali by ste sa zbaviť Štefana Harabina funkcie? Nie, pretože si myslím, že to nejde. Poprvé si myslím, že to nejde. Po druhé si myslím, že teda nejde to čisto zákonne a ústavne a proste z týchto dôvodov. Po druhé si myslím, že proste akého predsedu Najvyššieho súdu si spoločnosť generovaním cez tie rôzne ústavné orgány vygenerovala, takého má. Sú na to aj také vulgárnejšie vyjadrenia. A práve keď neviem, ako je to z jeho uplynutím funkčnej doby, tak to potom bude najlepšia záruka toho, že ďalší bude značne lepší. Príliš zasahovať sa nechystáte? Príliš zasahovať do týchto justičných orgánov sa nechystám. Trošku nadviažem na generálneho prokurátora. Nie, toho by som neodvolal doktora Čižnára, lebo to poprvé nejde z hľadiska ústavy a zákonov a po druhé, že by to ďalej destabilizovalo justičnú moc ako takú a to by bolo horšie ako odvolávať doktora Čižnára, voči ktorému teraz koľko je pol roka alebo koľko je vo funkcii a žiadne nejaké väčšie výhrady voči tomu nie sú. Čiže odvolávať ho znovu by sme sa vrátili do ročného, dvojročného alebo akého obdobia proste nefungovania generálnej prokuratúry. Pán Osusky, pán Sulík často hovorí o tom, že justícia je veľký problém Slovenska. Na tej strane prezident nemá ani vyšetrovateľov, nemá ani policajtov. Čo ste schopní urobiť s justíciou tak, aby po 5 rokoch bola na tom lepšie? Bude zrejme treba začať skutočne v rámci právomoci s postupnými výmenami kádrov. Ako hovoril správne Vladimír Ilič Lenin, kádry rozhodujú všetko. A ak tu zaznelo veľmi dobré konštatovanie o tom, že súdnictvo, to je problém, šťastní ľudia, že súdnictvo je konzervatívne, tak žiaľ Bohu, to súdnictvo je konzervatívne vo svojich najhorších tradíciách. To znamená, to súdnictvo neprešlo očistou. Jedna vec je byť konzervatívny v šlapajách Brandeisa alebo Frankfurte, lebo tam je na čom stavať a môžeš to konzervatívne udržovať na najlepších súdnych tradíciách Ameriky. Ale ostať na tradíciách komunistickej justície, kádrovo, a to tu tiež už dnes zaznelo, mnohé z bystrých hlav, čo sedia v tejto sále, sa pravdepodobne nedostanú na miesta, kde budú môcť reálne ovplyvňovať chod spravodlivosti, tým nemyslím advokatúru, pretože sa tam dostanú ľudia, ktorí v najhoršej konzervatívnej tradície sa tam dostanú po halúzi. A čo voči tomu dokážete urobiť? Jediná možnosť je skutočne, že sa postupne začne obmena a začať ju musí ten, kto bude v úrade a bude musieť veriť, že ten, čo príde po ňom v tej obmene, bude pokračovať. Pretože tá posádka, ktorá tam je, tá sa, ako tu je kladená otázka, čo so Štefanom Harabinom, presne ako povedal kolega Čarnogórsky, nenásilné riešenie neexistuje.
za tých 5 rokov sa toho asi veľa stihnúť nedá z tohto pohľadu. To, čo sa dá stihnúť, to sa dá. Ja by som sa možno rozlíšil v tom pohľade na generálneho prokurátora, aj keď ctení kolegovia sú právnici po krídle, pribudne ešte Pavol Hrušovský, takže my tu s kolegom Kiskom budeme tá neprávna časť súboru. Jednoducho domnievam sa, že ak ústavný súd vyriekol o voľbe docenta Čentéša, že bola právoplatná, tak z môjho laického, lekárskeho pohľadu Slovensko má svojho legálne zvoleného generálneho prokurátora. A z podstaty veci sa domnievam, že na miesto, kde má byť legálne zvolený generálny prokurátor, nie je možné vôbec konať voľbu. Ak tá voľba bola, tak ako sa hovorí o Mníchovskej dohode, bola null and nichtig von Anfang an. Bola nulová a neplatná od samého počiatku. Bol to akt voľby na nevoľné miesto. To je môj názor na tú vec, bez toho, aby som predjímal akýkoľvek posudok na pána kolegu Čižnára, pretože rozhodne nemám proti nemu nič osobne a nesmel by to ani on takto chápať. Takže jasné áno, nie. Pokúsili by ste sa o výmenu? Pokúsil by som sa. Pán Kiska, vy ste si našli tému Štefana Harabina, zacitujem jeden váš výrok, ktorý sa týkal Štrasburgu, že dúfate, že si uvedomil, že v Štrasburgu seno nežerú. Štefan Harabin je kontroverzná téma, okolo ktorej sa dá robiť kampaň. Na druhej strane, čo by ste schopní urobiť ako ten apolitický politik s justíciou za tých 5 rokov? Tak treba si skutočne uvedomiť, že sudcovstvo je taký uzavretý klán, ktorý sa uzavrel do seba a ktorý momentálne je skutočne kontrolovaný pánom Harabinom a s tým spriaznenými sudcami a je veľmi ťažké toto nalomiť. Ako sa to prenáša do života? Riešil som s advokátom z Banskej Bystrice, ktorý mi povedal: Andrej, mňa ani tak netrápi to, že sa nejaký skutočne zlý človek tak nedostane za mreže, hoci tam už mal dávno sedieť, ale mňa skutočne trápi to, že sudcovia niekedy rozhodnú tak, že čestný človek príde o svoj majetok, hoci o ňoho vôbec nemal prísť. Tieto príbehy všetci poznáme, čo s tým dokážete urobiť? Takže problém súdnictva je, že je uzavretý systém, ktorý sa vo vnútri uzavrel. Čo môže prezident spraviť? Pravda, že v rámci svojich kompetencií môžem vymeniť členov troch členov súdnej rady, čo by som spravil okamžite a určite by som tam nedal sudcov. V žiadnom prípade zo súdnej rady sa stali normálne také sudcovské odbory, kde si strážia sami seba. Pravda, že sú to len traja, ostáva tam zvyšných 15, ktorých ja vymeniť nemôžem. Koho? Dobrých anielov? Dokážu s nimi komunikovať, dokážu tam niečo presadiť ľudia, ktorí nie sú právnici? Ja hovorím o sudcoch, že by som tam v žiadnom prípade nevymenoval sudcov, pretože oni chránia sami seba. Koho napríklad? Určite mám mená, len ich teraz ešte nechcem, sú to napríklad predstavitelia z tretieho sektora, ktorí sa venujú ako watchdogy právnemu a súdnemu prostrediu. Zuzana vie? Nechcem menovať mená. Ale máme tu veľmi talentovaných ľudí, ktorí sa tomu venujú a ktorí veľmi dobre rozumejú problematike a tých by som tam určite dal do súdnej rady. Veľmi dôležitou úlohou bude, teraz sa budú meniť traja sudcovia ústavného súdu, kde prezident bude mať právo vybrať zo 6 troch. Ústavný súd je absolútne jedným z najdôležitejších, čo tu môže existovať. Predom by som stanovil, a to platí aj v prípade menovania sudcov, pretože prezident menuje sudcov. Predom by som stanovil kódex, etický kódex, ktorý keby daný kandidát nesplňal, tak by som ho nezvolil. Sudcovia sú členmi polovných združení, chodia na otváranie shoppingov a nakupujú za 30% zľavy, sú členmi rôznych športových klubov. Každý sa snaží tých sudcov si získať, preto, aby keď nastáva problém, aby sudcovia stali na ich strane. A toto je závažný problém. Takže ako prezident by som ad 1 všetkých tých, ktorí dosiahli 65 rokov a ktorí by už mali odísť, poslal by som ich do dôchodku. Ad 2 by som stanovil jasné pravidlá toho, koho za sudcu som ochotný vymenovať a pokiaľ tento kódex, tieto základné pravidlá etiky, slušnosti nie sú naplnené, tak by som toho sudcu nevymenoval. Nám treba obmeniť. Revolúcia, ale tá postupná výmena. Áno, normálne čiže za 5 rokov zrejme slovenská justícia nebude mať napríklad 2/3 dôveru. No dnes má 67% nedôveru, pokiaľ sa nemýlim, takže to sa... Takže je to beh na dlhú trať, ale základný, ako bola stávaná súdna rada, je dnes postavená zle. Ďakujem. Ja len k tomu etickému kodexu, že sudcovia práve, že už dlhé roky používajú ako paráda. Odkazujú na to. A to je to, čo teraz hovoril pán Kiska, že
že ospravedlňujem sa, že teraz takto, ale ja mám tiež radšej, že keď je to rozhovor a debata a musí byť polemické v takom prípade, že to je presne to, čo povedal prezident Gašparovič, že prečo nevymenoval Čižnára do funkcie. Lebo jeho osobným kritériám, ktoré si on ustanovil, proste doktor Čenteš nevyhovuje. Tak ho nevymenoval, mali sme tu 2 roky, akože fakt, že verejnoprávnu katastrofu. A súviselo to práve s tým, že si niekto povedal, tak tu sú moje osobné kritériá a tie sú veľmi pohyblivé, ty sa do nich nezmestíš. Čiže podľa môjho názoru riešenie, a nielen vo vzťahu k justícii, ale vo vzťahu k celej štátnej správe a verejnej správy, ste sa na to pýtali na začiatku, je oveľa sústredenejší dôraz na to, čo nám chýba najviac, to je zodpovednosť. Lebo každý jeden z tých ľudí vykonáva moc v mene Slovenskej republiky. A Slovenská republika nie je niekde nejaká vzdialená, amorfná entita, to sme my, občania, to je náš štát. Čiže všetky rozhodnutia v mene republiky sú rozhodnutiami v našom mene. A my na tieto rozhodnutia dávame tým ľuďom mandát, čiže po slovensky poverenie. A oni z toho výkonu poverenia musia niesť zodpovednosť, čiže to sú 2 piliere toho, ako sa to spolu v kombinácii verejná kontrola, v kombinácii so zodpovednosťou, reálne. Dobre. O pár minút si dáme kolo otázok od študentov, predtým ale ešte veľmi rýchlo preberme školstvo. Myslím si, že študentov, špeciálne tých, ktorých tu sedia, tak bude zaujímať, aký pohľad máte na súkromné školstvo. Či zdieľate pohľad pána Čaploviča, ktorý je viac statistický, že by súkromné školy temer nemali fungovať. Pán Čarnogórsky, váš názor bude ale asi jasný. Na druhej strane, vysvetlite nám na úvod, veľa ľudí to volá Čarnogórského. Sme u Čarnogórska? Nie sme. No, čiastočne sme. Lebo som spoluzakladateľom, spolu s ďalšími, čiže áno, čiastočne sme. Keď ste začali túto tému, tak som chcel upozorniť kolegov, že sú na súkromnej škole, tak aby podľa toho odpovedali. Áno. Pozrite sa, súkromné školstvo je šťukou v rybníku slovenského školstva. Cez súkromné školstvo prichádzajú skôr nové myšlienky, nové koncepcie školstva, aj noví ľudia, myslím, z hľadiska vyučujúcich na tejto škole, myslím, na právnickej fakulte tretina, alebo ako, teda profesorov a docentov je Česká republika, Nemecko, Rakúsko. A keď sme robili taký prieskum potom už hotových absolventov školy, že čo sa im u nás najviac páči, čo sa im nepáči, tak napríklad táto skutočnosť, že tu učí veľa profesorov a docentov samozrejme zo zahraničia, to hodnotili na 1. alebo 2. mieste. Smerujeme k tomu, že najlepšie slovenské školy budú súkromné? Tak to ešte dlho bude trvať, ale pozrite sa. Bude to tak zle? Ak by to tak bolo? No, nebolo by to zle, ale keď som povedal, že bude to dlho trvať, tak som mal na mysli napríklad aj to, že zatiaľ na Slovensku súkromné školy nedostávajú žiadnu dotáciu od štátu, teda cez ministerstvo školstva. Čiže my prakticky všetko dostávame peniaze, alebo drvivú väčšinu od študentov školné, a potom tie rôzne granty, keď vyhráme súťaž o nejaký projekt. Takže keď budete vy prezidentom, tak študenti budú platiť menej? Keby som chcel byť populistický, tak poviem, že áno. Pán Osusky, vy ste z druhého tábora, boli ste prorektorom, Univerzita Komenského je najväčšia slovenská univerzita, stále sa ale neobjavuje v akýchkoľvek rebríčkoch tých najlepších univerzít. Je tam množstvo argumentov, na druhej strane asi sami uznávate, že Univerzita Komenského nie je tá top class na svete. Čo ste s tým schopní urobiť aj v prípade ostatných verejných škôl? len kvôli poriadku a ozaj nie v vlastnej veci. 8 rokov som bol aj prorektorom. Môžem povedať jedno. V rebríčku 16 000 je Univerzita Komenského niekde medzi 570. a 6. miestom. Zo 16 000. 7 000 sa v tom rebríčku pravidelne rekotuje. Ešte raz, sme v prvej šestovke. To je v rebríčku ATP zo 700 hráčov si 60. Takže samozrejme, že to nie je prvá 500 a samozrejme, že české školy 5 ich je pred nami, ale v krajine, kde dostávajú na výkonovú jednotku 20 rokov, o 65% viacej každý deň, každú hodinu, každý rok,
nemôže byť za 20 rokov rovnaký stav ako v tej, kde o túto sumu dostávajú školy menej. A k otázke, ktorú ste položili, súkromné školy. Kvalitu školy určuje pedagogický zbor, vedecko-výskumný zbor a kvalita študentov. Aby bola vysoká škola kvalitná, musí mať elitných pedagógov alebo aspoň veľmi dobrých pedagógov a elitných študentov. Americký Harvard má menej študentov ako Univerzita Komenského. Ale vôbec uvažovať o štúdiu na Harvarde zavrhne 95% absolventov iných amerických škôl, pretože jednoducho sa eticky samoregulujúc zaradia a nenapadne ísť na Harvard, pretože vedia, čo to obnáša. Problémom súkromného školstva na Slovensku je z reálneho hľadiska hlavne to, že učí to, na čo potrebuješ zaplatiť pedagóga, svetlo, vodu a lavice. Nepamätám, že by bola súkromná škola, ktorá učí časticovú fyziku, genetiku, nanotechnológie, molekulárnu biológiu, teda to, čo reálne hýbe ľudstvom dopredu. A v tomto zmysle majú slovenské súkromné školy všetka česť možno tejto, kde bola pekná reč o zahraničných pedagógoch. To je v poriadku. Veľmi často, a to je rozdiel proti Harvardu a iným, že, a teraz to poviem brutálne, na mnohých súkromných školách sú uchádzači o štúdium tí, ktorí sa na štátnych univerzitách nedostali nad čiaru. To znamená, na súkromných školách neštuduje z drvivej väčšiny elita študentstva. A to ešte tvrdím, že skutočne vážne slovo do budúcnosti krajiny povie prvých 3, 2 alebo 5% študentov. Tí ostatní vyštudujú a budú sa poctivo, dúfam, živiť. Ale to, čo sa má podporovať a do čoho treba investovať, je prvých 5%. Výborne, nadviažem na pána Osuskeho. Pán Kiska, kde máte miliardy v rozpočte prezidentskej kancelárie na to, aby ste zlepšili slovenské školstvo? Máte nejaké kreatívne myšlienky, ktoré to dokážu zlepšiť aj bez toho, aby sa tam objavil napríklad dvojnásobok peňazí? No, určite áno. V prvom rade treba si povedať, čo je úlohou škôl a potom môžeme diskutovať o súkromných a verejných školách. Úlohou škôl je vychovávať študentov, v prvom rade vychovávať študentov, ktorí budú mať prácu, ktorí majú vzťah s praxou, ktorí počas školy mali možnosť sa dotknúť tej problematiky, ktorú budú robiť. Ako na to? A druhou neoddeliteľnou úlohou je pravda, že je vedecký výskum. Obe, aj súkromný, aj verejný sektor by mali mať rovnaký prístup k týmto zdrojom, rovnaké právo na tieto zdroje sa dosiahnuť a to na základe čoho tie peniaze dostanú by mali byť tie výstupy. Nie je možné, aby boli vysoké školy alebo odbory, kde 30-40% študentov nemá prácu. Prečo zo štátneho rozpočtu idú peniaze na odbory, kde nie je práca? Ja som bol v Košiciach a tam taká mladá študentka sa nás pýtala, ja študujem dizajn leteckých motorov a bojím sa o prácu, pretože na Slovensku nikto nevyvíja letecké motory. A ja sa pýtam, prečo máme odbor, prečo štát platí problematiku, prečo platí výchovu ľudí, ktorí nemajú šancu sa zapojiť do reálneho procesu. To znamená, by som prerozdelil by som tie prostriedky, na základe výsledkov vysokej školy. To ale nezmení nejakú kvalitu tých doterajších odborov, ktoré potrebujeme. Čiže čo s tými odbormi bez peňazí? Ale to je práve že veľmi jednoduché, pretože presne tá matematika... súkromným školám chcete, aby... Presne, aby tie vysoké školy dostávali, aby sa, však to je veľmi jednoduché zmerať, koľko študentov z daného odboru si dokáže nájsť prácu v tom, čo vyštudovalo. Ak toto percento je vysoké, tak tie peniaze tam nemajú chodiť. Peniaze majú chodiť tam, kde študenti, ktorí skončia školu, majú svoje uplatnenie. Nie je možné, aby dnes študovalo 2500 politológov, z ktorých 99%, keď skončí školu, nebudú mať čo robiť. Chcete menej študentov? Chcem Nie. Ja si nemyslím, že by som balík peňazí je rovnaký. Áno, len by som ho prerozdelil, praktické riešenie. Prerozdelil by som tieto peniaze, nemenil by som budget, ale prerozdelil by som prostriedky na základe reálnych výsledkov, čo by prinútilo vysoké školy, aby uvažovali tak, aby študenti študovali skutočne to, kde budú mať potom prácu, aby vysoké školy prepojili s tou praxou, aby skutočne každý si na tú prax mohol šiahnuť, čo hlavne na technických školách v praxi mnohí aj nemajú ani len predstavu. Zvýšeniu tej kvality tých potrebných odborov sme sa nedostali. Pán Procházka, vy máte nejaké kreatívne riešenia, ako bez veľkého množstva peňazí to posunúť do školstva? Bude treba aj peniaze, ale ešte sa vrátim k tomu, čo hovorili kolegovia, lebo
s tou etickou samoreguláciou, že ja som nešiel na Harvard práve preto, že mi prišiel strašne veľký. My sme na Yale nosili také trička, že Harvard sucks, Princeton doesn't matter. Čo sa týka vzdelávania, tak problém dnes na Slovensku je v tom, že to prostredie z dola tlačí ľuďom k dopytu po doklade o vzdelaní namiesto vzdelania. Strašne veľký dopyt po doklade o vzdelaní namiesto vzdelania samotného a dôsledkom toho je inflácia tých dokladov, že už nemajú tú výpovednú hodnotu, ktoré mali kedysi veľmi dávno maturita a potom neskôr diplom z vysokej školy inžinierský alebo iný, bol istým certifikátom odbornej kvality toho človeka. Čiže budete hlásať, že sekretárka nepotrebuje bakalára? Tak presne tak. Bakalárske štúdium ako také, ja to dlhodobo sa snažím aj s dekanmi niektorých právnických, takmer všetkých, o to, aby právnické štúdium nebolo rozdelené na bakalárske a magisterské, lebo je to absurdné. Bakalár práva nie je právnik a nikto mu právnickú robotu nedá. To je, súvisí to s bolonskými kritériami, ale to nie je písmo svete tesané do dvoch kamenných tabúl, s tým sa niečo dá robiť a ja o to usilujem veľmi dlho a toto je jedna z vecí, na ktorým fakt záleží, pretože tak ako nemôže byť bakalár medicíny, tak nemôže byť ani bakalár práva a ospravedlňujem sa všetkým, ktorých čakajú bakalárske štátnice a bakalárske práce a tak ďalej. Ale robíte to a viem, že to nie je vaše rozhodnutie, že tak to je, ale podľa mňa to je zbytočné. Ja zamestnávam právnikov a bakalára by som ako právnika nikdy nezamestnal. Ale vrátim sa k tej inflácii. Ono to presne, vy ste to, pán Kovačič, presne naznačili. Tuto sa pýtajú tituly napríklad v tej verejnej správe, alebo sa podľa toho zaraďujú ľudia do tabuliek a príde niekto s magisterským titulom zo sociálnej práce a hneď si od toho štátu vypýta vyšší plat, pritom jeho kompetencia vyššia nie je a súvisí to s tým, aj ako máme nastavenú tú verejnú správu. V Alfe napríklad je tomu venovaná veľmi podrobná kapitola. Nemáme toľko času, čiže predstavujete si to tak, že v novoročnom prejave poviete ľuďom, že netreba toľko žiadať zbytočné tituly a tým sa to zmení, že Radoslav Procházka toto ohlási a bude to inak? Nie, jasné, že nie. Hovoril som o tých výkonnostných kritériách namiesto formálnych, nominálnych, že prinies papier z nejakej školy. Nechcem teraz nahlas vysloviť ani Slávkovičovu, ani iné. Ale že priniesť papier z nejakej školy a potom sa môžeme baviť. Niekedy je to rovný list komiatíc a niekedy je to proste iný papier, ale hovorím o tom prenastavení tej verejnej správy na reálne výkonnostné kritériá a napríklad to pravidelné testovanie tej spôsobilosti a je to oveľa funkčnejšie, ako od ľudí chcieť formálny doklad o vzdelaní, ktoré nemajú alebo ktoré je zbytočné. Podobne ako justícia na vnútre. Áno, ale musíme sa na to cestu vydať. Ja len jednu poznámku. Zásadný problém, predstavte si, že my v Poprade, ja som zamestnával v živote tisíce ľudí a v Poprade nedokážete nájsť napríklad kvalitných IT manažérov. Máme inzerát, hľadáme, nie máme sociálne práce a to je len prepojenie tej praxe, len vysoké školy by mali produkovať ľudí, ktorí skutočne potrebuje prácu. Pán Rusovský, chcete niečo dodať ešte? Ja si myslím, že cesta k realite by mala viesť predovšetkým v tom, že je treba zachovať slobodu výberu štúdia. To znamená, vonkoncom nikto si nemyslí, že sa má zasahovať do práva, ako tu trošku zaznelo, niekoho študovať monumentálnu skulptúru alebo réžiu. Ale ten mladý muž si musí zodpovedne uvedomiť, že nikto mu nezaručí, že pred dverami promočnej miestnosti ho čaká Metro-Goldwyn-Mayer s 50 alebo 100 miliónmi na nakrútenie jeho filmu, že nedostane zakázku na nový víťazný oblúk. To znamená, sloboda voľby štúdia by mala byť zachovaná, ale štát by mohol pri obmedzených zdrojoch, ktoré ešte budú napriek deklaráciám o vedomostnej spoločnosti a podobným historkám, ktoré okrem historiek nemajú iný význam, bude musieť limitované zdroje alokovať tam, kde je zmysluplná tá alokácia. A to musím povedať, že tisíce politológov, sociálnych pracovníkov a podobné to nie je. A ja by som bránil tú dizajnerku leteckých motorov, pretože ak bude dobrá, tak je možné, že svoju cestu nájde inde, možno nájde v Lockheede, tak ako ju spolužiak môjho syna z základnej školy našiel v Oxforde. Študentské otázky, tie vás určite budú zaujímať ešte viac, takže poďme na to, kto sa chce pýtať.
na tom prezidentskom úrade, lebo vieme, aká je tu realita, kto má reálnu politickú moc a vieme, aké kompetencie má prezidentský úrad. Mňa by zaujímalo teda, že konkrétne čo by sa robilo, aby sa tu niečo začalo diať s tou súdnou mocou, hej, s postavením justície, s prokuratúrou a tak ďalej. No, hej, mne príde výmena vedenia ústavného súdu veľmi konkrétna vec, dokonca som ju ohraničil prvými 100 dňami. Po druhé, aj zastrešenie prechodu Slovenska na vyrovnaný štátny rozpočet mi príde ako veľmi konkrétna vec. A čo sa týka podpory, ako keď idem teraz k svojim 3 prioritám, mám pocit, že som ich mal, si nesol sám najkonkrétnejšie, tak podpora domáceho priemyslu a podpora domácich inovácií má tiež svoje veľmi konkrétne aj čísla, aj formy. A nejdem sem teraz vnášať tú debatu o rozpočtovaní, o tieňovom rozpočte, už som ju dnes absolvoval, ale prvých 100 dní pre mňa osobne, výmena vedenia ústavného súdu, naozaj rozbehnúť aj v spolupráci s fiškálnou radou prechod Slovenska na vyrovnaný štátny rozpočet, geopolitické testovanie partnerstva s Poľskou republikou ako prvá návšteva teda do Varšavy a cestou naspäť cez Prahu. A zároveň, samozrejme, a ja som to už sa priznal k tomu opakovane, rád by som sa chopil iniciatívy, pokiaľ ide o verejnú debatu o dokončení finančnej hodnoty cirkvi od štátu. Tých 100 dní je dobrý námet, myslím, na otázku. Zásadný problém pri sudcoch, ak máte dnes čestného sudcu, Harabinová klika ho zomerie. To znamená, ako prezident nie je podľa mňa o kompetenciách, pretože ktokoľvek bude zvolený, tak tie kompetencie dostane. Prezident je podľa mňa o autorite. O tom, aby povedal, ja som tu, moje dvere prezidentského úradu sú otvorené, a aby vyzval čestných sudcov, príďte ku mne, ja si potom zavolám ministra spravodlivosti, ja si zavolám Harabina, ja sa s nimi budem rozprávať, aby každý čestný sudca vedel, že prezident stojí za ním, aby prezident bol autorita. Nie kompetencie rozhodnú o tom, ako bude prezident fungovať, ale jeho autorita. V Čechách sme mali Havla, mali sme Klausa, môžeme mať voči ním výhrady, ale boli to autority. A silou autority, silou otvoreného prezidentského úradu pre všetkých čestných ľudí, ja by som si tých sudcov zavolal a povedal, poďte, dvere sú otvorené a za čestnými sudcami stoja čestní ľudia. A Slovensko je založené drvivé väčšine na čestných ľuďoch. Ale chýba tu autorita, chýba tu protiváha moci, ktorá dnes je. Reálny problém sú skutočne právomoci prezidenta a to podotýkam, že si nemyslím, že na Slovensku majú tieto právomoci zväčšovať. Pretože keď si zoberiem dvoch po nezávislostných najväčších Jánošíkov slovenských dejín, nikdy by som im nezveril v prezidentskom úrade moc, akú má napríklad Putin. Ani Vladimír Mečiar, ani Robert Fico nie sú tí, ktorých by som chcel mať ako prezidentov s veľkými právomocami. Samozrejme, vychádzajúc z toho, odpoveď na vašu otázku tu vlastne v celom predchádzajúcom bloku zaznela. Teda nenásilné metódy riešenia stavu justície sú také, ako tu bolo povedané. Prezidentská kancelária žiaľ Bohu nemôže vydať edikt o ústavnom zákone o vyrovnanom rozpočte. Pamätám sa, že pred rokmi, a to dosť mnohými, toto navrhoval v českých pomeroch pomerne význačný ekonomicky mysliaci politik menom Václav Klaus. Potom bol prezidentom a samozrejme, že tvorba dlhu kvitla veľmi úspešne. Preto, tak ako som predoslal, ja nemienim sľubovať niečo, čo siaha za ústavnú právomoc prezidenta, i keby sa to mohlo milým priateľom, ktorí tu sedíte, páčiť. Ale tak, ako tu zaznelo v tej otázke justície, stále hovoríme, je to ťažké, je to na dlhé trate, ale aj beh na 10 000 metrov musí začať štartovacím výstrelom. A z tej lajny štartovacej treba konečne vyraziť a nehovoriť, že je to na dlhé trate. Je to na dlhé trate, ale treba vyraziť. Hovoríme o krátkodobej, strednodobej a dlhodobej perspektíve. A samozrejme o právomociach prezidenta, teda nie len zákonných, ale aj povedzme morálno-etických a tak ďalej. Krátkodobá perspektíva, prezident podpisuje alebo nepodpisuje zákony. To znamená, že keď mu prichádzajú zákony, a hovoríme teraz o zákonoch týkajúcich sa justície, lebo o tom sme najviacej hovorili, to znamená, že
podpísal by som taký zákon, ktorý napríklad previazanosť súdnej rady s inými ústavnými orgánmi posilňuje a ktorý naopak neposilňuje a ktorý naopak posilňuje izoláciu súdnej rady a cez súdnu radu potom celej súdnej moci by som nepodpísal a vrátil by som ho do parlamentu. Vieme samozrejme, že ako to potom je, ale minimálne už by to bol signál. Strednodobá perspektíva to sú prejavy prezidenta o stave republiky, kde prezident má má hovoriť práve o strednodobých trendoch dobrých a zlých. Dobrých, ktoré treba podporovať, zlých práve naopak, ktoré treba brzdiť alebo potlačiť a podobne. No a takisto o rozhovoroch prezidenta s členmi vlády, ktorých si môže pozvať k sebe a nazvime to vytknúť im, čo podľa jeho názoru robia zle. No a pokiaľ ide o dlhodobú perspektívu, prezident by mal byť autoritou spoločnosti. To znamená, že spoločnosť jeho slova bude brať vážne, aj keď budú povedané v článku, v novinách, v rozhovore a podobne. A ako som povedal, že prezident by mal byť takým moderátorom, ktorý umožňuje, aby zaujímavé myšlienky, aj keď ich médiá povedzme potlačia, ale aby neboli potlačené natrvalo alebo úplne teda v danej dobe a v spoločnosti, ale práve naopak, aby mali možnosť výjsť na povrch minimálne ako námed na diskusie a premýšľanie. Dobre, ďakujeme. Mám zle tušenie, že... Pán moderátor, len jednu vetu by som dodal kolegovi. Viete, prezident by mal artikulovať v mene slušných ľudí v danej oblasti to, čo vytvorí tlak na politikov. Náš prezident mlčí k vážnym veciam a stav únie je jedenkrát za rok. On má hovoriť občanom a vytvárať svojou autoritou a tým, že bude hovoriť o problémoch, tlak na politikov, aby si tí politici uvedomili, že tí občania to vedia, lebo im to prezident povedal. Stačila odpoveď? Čakali ste inú? Čo vám ide zostať? Dajme ďalšiu otázku. Nech sa páči. Zajímalo, keby ste si mali vybrať za prezidenta jedného z tých ostatných troch kandidátov, ktorý by to bol. A pekne by bol prečo, keby náhodou. Na túto otázku... Pán Čarnohorský, zoberte si asi radšej. Na túto otázku nebudem odpovedať. Myslím, že nebolo by to fér. A, pardon, ešte túto diskusiu relatívne ďaleko pred voľbami by sme nemali začínať nefér trošku, čo je len otázka, ja odpovedám. Viete si niekoho iného predstaviť za prezidenta ako vás? Samozrejme, že vieme, tak ako by som si vedel predstaviť iných prezidentov, než tých, ktorých sme mali doteraz. A k tomu len jedno, viete, teraz nejdem robiť reklamu mienkotvornému médiu, ale poviem to celkom bez obáv. Na túto otázku som odpovedal vašim kolegom Majchrákovi a Hanusovi na stránkach týždenníka Týždeň. Ako? Prečítajte si. Povedať, nie každý si pôjde teraz kúpiť Týždeň, takže povedzte. Chcem sa pánovi Kosovskému poďakovať za to, že vám Týždeň spomenul. My to máme nacvičené. Začína to byť veľmi recipročné. Ja som na odpovedal v denníku SME. Inak, ako pán Osovský v Týždni, ale ja som to aj hovoril, že prechovám úctu a rešpekt k tým ľuďom, ktorí tu dnes sedia. Z tej odpovede na vašu otázku po konkrétnych veciach sa mi zdá, ako keby kolegovia boli trochu viacej zmierení s tým, čo prezident môže a nemôže, a možno, že je to tým vekom alebo čím, tak ja s tým zmierený nie som. Takže pán Osovský, keby ste teraz odpovedali? Áno. Teraz mlčí. Asi svedčí. Pán Giska? Viete,
Napriek tomu, že tu ako sedíme medzi nami, je tak ako vidíte taký základný, fundamentálny rozdiel, pretože tu sa hovoríme o silnom Slovensku, o hrdom Slovensku a ja hovorím ako o úrade, ktorý má bojovať za ľudí, za občanov. Napriek tomu, ak by prišlo do druhého kola, tak plnú podporu. Ktorýkoľvek z týchto kandidátov, ktorý by sa dostal proti, pretože tam bude určite vládnúcej strany Smer, ktorýkoľvek z týchto kandidátov, ako tu sedí, by moju podporu určite dostal. Som čítali aj v spiskej kapitule a tam to bolo veľmi vtipné, lebo pán Kiska dopredu avizoval, že zvedali na odpoveď pána doktora Čarnogórského, ktorý toto nepovedal, že by podporil kohokoľvek z nás v druhom kole, ale aj pán Osusky a ja sme potvrdili odhodlanie podporiť z tých, prepáčte, že to takto poviem, neficovských kandidátov. Pán Čarnogórsky, predsa len šetríte si to pre Roberta Fica, alebo nechcete uradiť? Nie, však ja prezradím, čo som v spiskej kapituli odpovedal. Som jednoducho zajatcom tejto školy, pretože tu máme aj masmediálnu fakultu, tam sa proste učia techniky alebo nejaké nepísané zákonitosti mediálnej komunikácie. No a podľa týchto, keď je odpoveď na túto otázku vopred je defetistická, má defetistický podtieň a defetistický, čiže porazenecký podtieň je negatívny. To znamená, že nechcem použiť porazenecký podtieň pre seba, v tomto prípade v mojej odpovedi. Dobre, čiže páni urobili chybu. Nech sa opýtajú na našej mediálnej fakulte. Doteraz vyčítajú, že som príliš hustý a teraz mám pocit teda vlastne, že to pôsobí porazenecky. To je zábavné. Dobre, poďme na ďalšiu otázku. Ja by som sa chcela spýtať, Vlastnejšie. či právnické vzdelanie je veľkou výhodou pri výkone prezidentskej funkcie. Vzhľadom k tomu, že traja z 5 kandidátov sú právnici, tak či to má teda nejaké výhody? Ja viem, že prezident má vždy veľa poradcov, ale tak mať aj nejaký vlastný odborný názor je určite dobré. Bude vám to chýbať, pán Kiska? Tak viete, ja nechcem byť takým tým zlým, pretože bol Ľudor Mečiar, Ľudor Fico, akože tých právnikov tam máme viacero, takže nechcem byť zlým prorokom, že už nechcem povedať, že už dosť bolo právnikov, hlavne na právnickej škole, to nechcem povedať. V každom prípade to, či človek bude vykonávať dobre tú funkciu prezidenta, záleží hlavne na tom, aby pochopil, čo ľudí trápi, čo ľudí bolí a čo on dokáže pre nich spraviť. To je podľa mňa, prezident je volený občanmi. On zastupuje v prezidentskom úrade, má zastupovať občanov. A to, ako tento úrad on pochopí, ako sa dokáže za nich postaviť, to je základ toho, či ten prezident bude skutočne dobrý prezident s autoritou a nezávisle od toho, či bude právnik, pretože si môžete ako poradcov zobrať špičkovú právnickú kanceláriu, ktorá s vami môže sedieť a s ktorou môžete konzultovať každých 5 minút. To vôbec nie je dôležité. Dôležité je, aby ten človek pochopil, že má bojovať za ľudí. A keď bude bojovať za ľudí a bude mať tú autoritu, potom to bude dobrý prezident. Čiže je výhodnejšie nebyť právnik, lebo budete empatickejší? No určite moje skúsenosti z dobrého aniela 8 rokov mi dávajú strašne veľkú silu a chuť za tých ľudí bojovať. Ja súhlasím s tým, že právnické vzdelanie v žiadnom rozsahu a žiadnym spôsobom nemalo byť nejakou podmienkou alebo kvalifikáciou pre výkon takého. Je to hlava štátu, je to hlava spoločenstva a mne by sa takisto nepáčilo, keby mi dnes niekto na prezentácii priorit tieňového rozpočtu hovoril, že to môžu robiť len ekonomia. A ja sa pýtali sa ma z Markízy, že prečo vlastne kandidát na prezidenta predkladá tieňový rozpočet, čiže to nie je len o snahu zviditeľnenie sa. Ja som hovoril, jednak som to slúbil niekoľko mesiacov dopredu a jednak, keď už sa niekto uchádza o takýto úrad, tak by ľudia o ňom mali vedieť čo najviac a mali by vedieť čo najviac o jeho predstave o štáte. A jeden zo základných rozmerov štátu je výber daní od nás. Pod hrozbou aj trestných sankcií a potom prerozdeľovanie tých daní. Čiže rozpočtovanie
správa verejných financií a na toto hlava štátu musí mať názor, preto som ho ľuďom dopredu dal vedieť, dal som im informáciu o svojej predstave. Čiže, ale súvisí to s tým, že takisto ja nepotrebujem na takúto predstavu, na jej tvorbu, potrebujem samozrejme kolegov, ktorí to so mnou robili, naozaj, že poprední slovenskí aj zahraniční ekonómovia, ale nie je to akože ekonomické vzdelanie nie je podmienkou, takisto právnické nie je podmienkou na výkon prezidentského úradu, ale predstav, že so mnou sedí právnická kancelária a hovorí mi, ako mám vykonávať svoje ústavné kompetencie, že si zaplatím špičkovú právnickú kanceláriu, ktorá mi každých 5 minút bude hovoriť, že čo, toho by som sa desil. Lepšie byť lekár v prípade Slovenska? Ono je to tak, skutočne táto otázka má na Slovensku istý seba taký ironický nádych a hovorí jeden môj starý vodácky kamarát, že každý vodák sa nevydarí. Platí nepochybne, že i každý právnik sa nevydarí. Chcem za seba povedať, že ja na rozdiel od kolegu Procházku by som strašne rád mal na telefón priateľa Ernesta Valka. Hrozne rád by som mal na telefón Pavla Holendra. Hrozne rád, keby žil, by som mal na telefón Takara Motejla. Proste ja sa nedomnievam, že s úradom človek dostáva rozum. Človek nejakú výbavu má, ale nevidím ako nejaký problém, aby som sa poradil s doktorom Mazákom. Proste myslím si, že by bolo radosťou ísť na kávu s Ivanom Trimajom, vzácnym priateľom. Musím povedať, že teda nie je pre mňa toto, čoho sa desí kolega právnik, problém. Ja si myslím, že dobrým prezidentom v danej dobe, hádam najlepší možný bol Václav Havel, dramatik. Veľmi dobrým prezidentom by bol Milan Uhde, literát. Vynikajúcim prezidentom by podľa mňa bol rektor Karlovej univerzity a po Jánovi Jeseniovi druhý Slovák, ktorý dosiahol, časticový fyzik Ivan Wilhelm. To znamená, nemyslím si, že existuje nejaká lepšia predispozícia pre výkon prezidentského úradu. Zo svojich predchádzajúcich ústavných funkcií viem, že ústavný činiteľ musí často rozhodovať bez dostatku informácií, alebo teda bez informácií vyčerpávajúcich daný problém, ale proste musí rozhodnúť, má na to pomerne málo času a preto často rozhoduje čiastočne na základe reflexu. A preto, ale napriek tomu nesie za rozhodnutie plnú zodpovednosť a teda musí mať snahu, aby to rozhodnutie bolo dobré. Preto si myslím, že dostatok samozrejme skúseností, ale vzdelanie, no možno preto, že som právnik, tak si myslím, že právnické vzdelanie dáva percentuálne o niečo väčšie percento tých informácií, ktoré sú potrebné preto, aby na základe nich aj potom zvyšok mohol doplniť reflexom a rozhodnúť správne. Čiže dobre tomu rozumieme, že keď vy budete prezidentom, tak zákon bude podpísané za hodinu? alebo nepodpísané. Pán Osusky povedal, kým by sa odklopil, povedzte 2-3 ľudí, ktorí budú sedieť v prezidentskom paláci s vami a budú vám radiť. Je to určite zaujímavé, akými ľuďmi sa chcete obklopovať, pán Procházka. No, dobre, však je to akože otvorená, trestná otázka, ale odpoviem úplne úprimne, spontánne. Rád by som sa o veciach, ktoré súvisia so znalostnou ekonomikou, s pohybom dopredu, s podporou inteligentného priemyslu radil s Janom Marušincom. A čo sa týka sociálneho systému, jeho sfunkčenia, zefektívnenia, sprehľadnenia, by som sa rád radil s Ľubošom Lopatkom. A pravdu povediac, sa s týmito ľuďmi pravidelne aj o týchto veciach rozprávam. Pán Kiska? Viete, časom s vekom, keď budete starší, tak pochopíte, že za každým úspechom je veľa neúspechov a čím viac okolo vás je kvalitných ľudí, tým je to pre vás lepšie. Človek časom dostane pokoru, keď preskákate za sebou, keď budete mať sebou veľa projektov a tak ďalej. Takže ja osobne by som sa obklopil veľkým tímom ľudí a obklopil by som sa tímom ľudí,
pretože ja hovorím často o zdravotníctve. Nepochopne sa vás opýtam na dve mená. Ja to poviem trošku len z inej strany. Ku každej jednej problematike, ako je zdravotníctvo, ako sú veci sociálne, mám v hlave presne ľudí daných, s ktorými o týchto problematikách rozprávam, s ktorými riešim, napríklad zdravotníctvo. Doktor Laho, bývalý riaditeľ detskej fakultnej nemocnice Banskej Bystrice, ktorého odvolal Fico preto, že dokázal vytvárať zisk, a čo je pri štátnych nemocniciach nepripustné. Makroekonomike, pán Šramko, bývalý guvernér Národnej banky Slovenska, a tak ďalej, a tak ďalej. Pán Čarnogórsky. Za najdôležitejšiu funkciu v prezidentskej kancelárii považujem funkciu vedúceho legislatívneho útvaru, potom na druhom mieste vedúceho vojenskej kancelárie a na treťom mieste vedúceho kancelárie. Pokiaľ ide o toho prvého vedúceho legislatívneho útvaru, mám na mysli asi 3 až 5 dobrých právnikov a medzi nimi by som sa rozhodoval, teraz nebudem hovoriť. Žiadne meno nám nepoviem. Žiadne meno vám nepoviem. Generálov momentálne neviem, teda nemám na mysli žiadne konkrétne, ale to by som sa poradil samozrejme s generálmi Slovenskej armády, a generál, ktorý by bol vedúci vojenskej kancelárie, by musel mať za sebou nejaké zahraničné misie a samozrejme praktickú službu pri nejakej vojenskej jednotke, čiže nie iba za stolom. Poviete, že by poškodilo tomu človeku, keby ste vyslovili jeho meno? A hovorím vám, že... Napríklad v prípade tých 3 až 5. Asi. Ja by som chcel povedať, že si narodil od kolegu Čarnogórskeho. Nemyslím, že výkon prezidentského úradu je hrať ping-pong proti čínskemu majstrovi sveta. Prezident nemusí reagovať v stotinách sekundy. Prezident má z titulu mnohých právomocí čas radiť sa s ľuďmi. Tomáš Garrigue Masaryk poriadal stretnutia s pátečníkmi, čo boli múdri ľudia vtedajšej doby, kde bol rovnako Karel Čapek ako Vladislav Vančura, ktorý bol presvedčený komunista napríklad. A ja nebudem menovať žiadnych nejakých ďalších ľudí, pretože s nejakým z nich som nehovoril. Ako viete, 2, ktorých som uviedol, už nie sú medzi nami, ani Ernest Válko, ani Motejl. Ale musím povedať, že jedna vec sú odborníci pre konkrétne oblasti. Existujú tu ľudia ako Bužek, ako Preschneider, ako Černý z oblasti tvrdej vedy. Ale existuje tu i napríklad, a s týmto samozrejme nemám dohovorené, neviem, či by bol ochotný, a to meno možno niektorý z vás pozná. To je človek, ktorý má názor a ktorý, som bol hrozne rád, aby som mu občas mohol zavolať a vypiť s ním kávu, volá sa Martin Mojžiš. Proste sú tu ľudia, s ktorými by sa človek nemusel radiť vždy len o špeciálnostiach, s generálmi a s letectvom, ale ľudia, ktorí aj postojmi, aj bystrosťou umu ukázali, že je dobré vypočuť si ich názor takmer na všeličo. Máme ďalšiu otázku? Nech sa páči. Áno, dobrý. Ja som sa chcela opýtať ešte na tú otázku pána moderátora ohľadom špeciálnych škôl, aký je váš názor a tá problematika, čo sa teraz deje podľa pána ministra Čaploviča, čo treba tie školy zrušiť a infiltrovať tie postihnuté deti, aby sa vedeli nejak zlúčiť s tými zdravými, aby vedeli fungovať. A teda moja otázka je, aký je váš názor na to, či zastávať tento názor pána Čaploviča a špeciálne na pána Osuského mám otázku. Ako si vy dovolujete povedať, že študenti súkromných škôl sú menšia elita ako študenti štátnych škôl, pretože tiež som sa predstavila, som to Oldiva a som študentka tejto paneurópskej vysokej školy a tak sa som dostala nebolo ľahké. A takisto nie je ľahké sa dostať ani na tie štátne školy, nakoľko viem, ako to tam funguje. A nepáči sa mi to takisto, ako je pán Čaplovič, on niečo skritizuje a vôbec nemá prehľad. A táto problematika špeciálnych škôl sa ma týka, lebo... A teraz to milá kolegyňa, neberte osobne, ale mám taký pocit, že sa v písanských štúdiách ukazuje, že máme problém s porozumením textu v mladej generácie. Niekedy mám pocit, že je problém s porozumením hovorného slova. Ak ste si všimli, ja som vyňal z okolností túto školu v svojom vystúpení pred zátvorku. Vy ste si to nepostreli, pretože ľudia nie sú celkom pripravení ostro vnímať text.
Ja som hovoril, že existujú mnohé súkromné školy a rozhodne na tom trvá, že na mnohých súkromných gymnáziách a na mnohých iných súkromných školách platí pravidlo, že tam idú deti, ktoré sa nedostanú na Novohradskú, ktorí sa nedostanú tam a potom idú na súkromnú školu. To proste je moja životná skúsenosť a to vôbec neznamená, že neexistujú školy, kde by to tak nebolo a vás som videl pred zátvorku. Takže na budúce vnímať text, aj keď vám budlivo zatlieskali, nebola to pravda, nič takého som plošne o všetkých nepovedal. Hovoril som o mnohých a na tom trvám. Takže mám iný názor ako pán minister Čaplovič. A na tom by som bol rád, aby toto nezostalo vo vzduchu, toto som chcel povedať. Odpoveď na tú otázku? Na špeciálne školy? Viete čo, toto je vysoko špeciálna otázka. Co okolností ako vicestarosta Starého Mesta mám na starosti materské školy. I tam už sú deti so špeciálnymi potrebami a musím povedať, že zažívame paradoxne situáciu, že rodičia, keď pedagóg zistí, že to dieťa potrebuje špeciálnu starostlivosť, kategoricky odmietajú, tvrdia, že ich dieťa je úplne štandardné a nič také nepotrebuje. Ja si netrúfam, ako som tu už povedal, domnievať sa, že s úradom alebo s kandidatúrou získavam rozum v tak zložitej a náročnej i na skúsenosť oblasti, ako je špeciálne školstvo. Pretože i tam sú deti z najrôznejších kategórií potrieb špeciálnych. Takže domnievam sa, že by bolo dobré skôr, aby sa zohľadňoval názor nezaujatého a kvalifikovaného odborníka ako úradníka alebo prípadne zvoleného ministra školstva alebo zvoleného prezidenta republiky. V živote by som si netrúfol rozhodovať, aj keď to nebudem o tom rozhodovať, ale aj keby som bol na pozícii ministra školstva, rozhodovať z pozície svojich dermatovenerologických skúseností. Myslím si, že vždy existujú veci, kde sa musíš radiť s tými, čo celý život do problematiky vidia. Pán Čarnogórsky, viete sa vyjadriť? Áno, ale najskôr, aby sme si ujasnili termín, tak povediac, proste ide o špeciálne školy a o súkromné školy, čo sú dve rôzne kategórie. Špeciálne, no ja si myslím, že o ich obmedzení, alebo ako to neprichádza do úvahy, veď špeciálne školy sú potrebné pre svojím spôsobom handicapovanú mládež, či zdravotne, alebo sociálne, a špeciálne školy sú prispôsobené na to, aby práve čo najviacej tú handicapovanosť odstraňovali. No a súkromné školy, veď o tom sme už hovorili, proste doplňajú kategóriu škôl, či stredných, neviem, či sú aj základné, ale asi sú. Doplňajú kategóriu škôl a taktiež sú užitočné, pokiaľ viem, takže pravdu povedať, tento výrok ministra školstva som nejak osobitne neregistroval, ale ak taký povedal, tak som proti nemu. Pani Kiska Prokázka, treba ešte niečo dodať? Ja možno len jednu poznámku. Boli sme minule sa pozrieť, učiteľky z Dobšinej, možno ste čítali blog známy o rómskej problematike a jedna z týchto dvoch učiteľiek je práve učiteľkou na špeciálnej škole. A boli sme ich pozrieť a totiž ja žijem celý život v Poprade a rómska problematika je tam veľmi silná. Neviem si predstaviť, ako by sme riešili rómsku problematiku, keby sme nemali špeciálne školy. Dokonca by som túto časť, keby sa dala, ako prezident by som určite o tom s ministrom školstva diskutoval, uvažoval, ako to posunúť dokonca do predškolských zariadení, aby tie deti, hlavne z tých rómskych problematík, dostávali špeciálnu starostlivosť ešte skôr, aby keď nastúpia do základných škôl, aby sa automaticky nemuseli pomaly preradzovať do špeciálnych škôl. Špeciálne školy potrebujeme. Ja pánovi ministrovi Čaplovičovi vyčítam skôr to, že sa snaží národu predpísať montérky a že na vedení toho ministerstva je mentalita naozaj, že 70. a 80. rokov smerné čísla a čím viacej ľudí do výroby, tým lepšie. Ale ja tuším, že to, čo ja na túto vec mám názor a tuším, alebo predpokladám, že sa vám osobne nebude páčiť, ale to je to, čo som sa naučil v tej verejnej službe, že nemôže človek hovoriť to, čo práve na tej pôde chcú počuť, ale musí hovoriť to, čo si myslí. To je jeho povinnosť, že pri kandidátore do takéhoto úradu to najdôležitejšie podľa mňa od toho človeka je, že spoľahnúť sa na to, že za každý okolnosti povie o sebe a o tom, čo si o štáte myslí pravdu. A ono sa to akože ťažko učí, ale už keď sa to raz človek naučí, tak ho to potom drží na hladinu. A je rozdiel medzi mentálnym postihnutím a telesným postihnutím. A
A pri mentálnom postihnutí je zrejmé, že tie rozdiely sú tak zásadné, že integrácia možná nie je. Pokiaľ ide o integráciu detí s telesným handicapom do normálneho vyučovacieho procesu, tak som za to, aby pri zohľadnení všetkých špecifických potrieb, ktoré oni majú, mohli, ak im nebráni žiadny mentálny handicap, pôsobiť na školách spolu s, neviem či v úvodzovkách, ale s úplne zdravými deťmi. A opiera sa to o konkrétny príklad. Môj syn mal v prepke, čiže v tom poslednom prípravnom ročníku pred základnou školou, mali zdravotne postihnutého spolužiaka a to dieťa to tak zásadne empatizuje. Pripravuje ho to na akceptovanie odlišnosti, inakosti, že to sa nedá inak získať a pomáha to aj tomu dieťaťu. Integrácia detí s telesným handicapom, na to ja verím. Ďakujeme. Teraz si dáme taký veľmi rýchly dotazník. Chcem vás poprosiť, aby ste boli disciplinovaní a odpovedali áno, nie. Po väčšine prípadne na mená odpovedali. Veľa sa hovorí o silnejšom prezidentovi. A keď sa pozrieme do Českej republiky, kde Miloš Zeman zohral pomerne zásadnú šachovú partiu, dnes má vlastne svoju vlastnú vládu a je najmocnejším mužom v republike. Tie právomoci ústavné sa priveľmi nelíšia od tých slovenských. Viete si predstaviť, že by ste niečo podobné ako Miloš Zeman urobili aj vy, pán Čarnogórsky? Milošovi Zemanovi to nahrala predchádzajúca vláda, ktorá nevedela rozhodovať. Ale chopil sa iniciatívy. A chopil sa iniciatívy. A robili by ste to aj vy? Áno, pokiaľ vláda nebude schopná rozhodovať, tak prezident je povinný teda využívať tie právomoci, ktoré mu ústava dáva. Povedal by som až do krajnosti, pretože štát potrebuje rozhodovať. Čiže mať aj vlastného premiéra. De facto. No tak to už nebudem sa vyjadrovať, že čo konkrétne by to znamenalo, ale proste rozhodovať tak, aby krajina bola riadne spravovaná. Pán Osusky, vy by ste to nechali na politických stranách, alebo by ste sa tiež chopili iniciatívy? Ja sa domnievam, že aj Česká republika a Slovensko taktiež je parlamentnou demokraciou. A domnievam sa, že nie vymenovanie vlády bolo tým problémovým aktom, ale jej udržiavanie pri vedomí, že nemá podporu snemovne, je podľa mňa prekročenie ústavných medzí. A samozrejme, že je v krízovej situácii možné siahnuť k nejakým opatreniam, ale urobiť to úplne vedome proti všetkým parlamentným tradíciám, myslím si, že s Milošom Zemanom nesúhlasím a toto nie je cesta. Pán Kiska? Ja som proti tomu, aby si prezident uzurpoval moc. Takže to, čo spravil pán Zeman, by som určite nespravil. Pán Procházka? Aktivita a iniciatíva definuje môj postoj k tomu úradu, ale takto, že zákulisne, kšeftársky, promovaním svojich vlastných kamarátov a biznis partnerov proti parlamentnej väčšine nikdy v živote. Tak. Ivan Gašparovič po páde vlády Ivety Radičovej uvažoval, že by možno išiel na summit do Bruselu. On sám ako prezident, nebolo to zvykom. Viete si predstaviť, že by ste tam išli a skúste povedať jednu jedinú vec, ktorú by ste sa pokúsili na Únii zmeniť z pozície Slovenska? Ako ste to vedeli? Áno, určite áno. Je taká anekdota, ešte sa, keď som pracoval v prístupovom procese Slovenska do Európskej únie, tu bol taký, že Erik van der Linden, možno si to meno viacerí pamätáte, on mi vždycky potom hovoril, že Rado, you're the man who sent Schuster to Athens, pretože ja som do verejnej debaty vniesol tézu, že niektoré typy zahranično-politických aktov musí robiť prezident republiky. A u nás je zatiaľ taká nepísaná zvyklosť, že chodí premiér na summity, ale z ústavy to bezprostredne nevyplýva. Ja tým, že mám veľmi rozsiahlú skúsenosť aj z európskeho práva, aj z európskej politiky, tak by som sa na tých najdôležitejších summitoch o zastupovanie Slovenskej republiky uchádzal. A áno, práve ako ste to naznačili, s ambíciou posilniť vyjednávaciu pozíciu Slovenska vo vzťahu k tvorbe úniových regulácií. Pán Kiska, išli by ste do Bruselu? Určite by som išiel do Bruselu. Problém, ktorý ako my, ako členovia Európskej únie, čomu čelíme, je, že z Európskej únie, ktorá malo byť ako otvorený priestor pre slobodný trh, pre viac práce, pre voľný pohyb tovarov, sa stáva pomaly orgán, ktorý nám diktuje a kontroluje náš denný život.
Preto napríklad Anglicko uvažuje, Veľká Británia uvažuje o vystúpení dokonca z Európskej únie. Takže to by bola presne problematika, ktorú by som tam nastolil, o tom, aké presné pravidlá, aký dopad na reálny život ľudí to má mať. Pán Osusky? Som dlhodobo známy tým, že som za Európu národných štátov, za Európu národnej zodpovednosti, za Európu, kde rozhodujú o fungovaní svojich krajín predovšetkým poslanci, ktorých môžu občania v prípade nespokojnosti s ich rozhodovaním na budúci krát pri voľbách poslať preč. Európa má inherentný deficit demokracie. Európa slobodného pohybu tovarov, slobodného pohybu lások, aby sa moja študentka Clermont-Ferrand na geológii mohla zamilovať do Pierre Françoisa a zobrať si ho tam bez byrokracie. To je presne Európa, ktorú by som ja chcel. Európa, o ktorej povedala baronka Thatcherová, pán Božnoslav, že ju treba vrátiť pred Maastricht. Išli by ste to povedať aj pani Merkelovej a pánovi? Išiel by som hľadať spojencov pre víziu Európy, ktorá nie je zaopatrovateľským, dlhy tvoriacím, vlastnú ústavu porušujúcim, zátvorka paragraf o bailoute, bez toho, aby vôbec siahla po tej ústave, ju porušuje úplne brutálne. Lietal by tam Peter Osusky na tie samity alebo Robert Fico? Veľmi rád by som na tie samity lietal a hľadal by som spojencov, ktorí vidia fungovanie zodpovednej Európy, ktorá neprežiera budúcnosť svojich právnúčat dnes ako to najväčšie, čo by sa dalo pre budúcnosť nielen Slovenska, ale starého kontinentu urobiť. Pán Čarnogórsky? Zastupovanie, reprezentácia krajiny na takejto konferencii je vecou vnútroštátneho zákonodárstva, vrátane ústavného zákonodárstva tejto krajiny. A to znamená, keďže slovenské zákonodárstvo, myslím, vrátane ústavy to pripúšťa, tak by som sa usiloval ísť tam. Samozrejme, ale nie tak, pokiaľ by bol predseda vlády, aby dochádzalo ku sporom medzi mnou a predsedom vlády, že kto má viesť slovenskú delegáciu a dokonca trápnostiam na medzinárodnom fóre. Ďakujem. Sorry, ja sa chcem spýtať, že vy by ste boli za to, že by aj by sme mali referendum o vystúpení z EU. Ja som presvedčený o tom, viete, to ako keď mladí ľudia, keď sa beriete, keď si niekoho idete zobrať, tak odporúčam svojmu synovi, ktorý má 27 rokov, prosím ťa, viem, že sa berieš z lásky, uvažuješ o tom, ale prosím ťa, už teraz uvažuj, čo sa bude diať, keď vám to manželstvo nebude fungovať, ako sa rozídete. Spravte si zmluvu, spravte si dohodu. To znamená, že už teraz zásadným problémom je, že by sme mali mať nielen, že prijímanie do Európskej únie, ale mali by sme mať jasne pripravené pravidlá v tom, keď sa niekto opustí eurozónu a keď sa niekto opustí Európsku úniu. A toto my teraz nemáme. A to rieši, a to je zásadný problém. Diskutujeme tu o pripojení Ukrajiny a na druhej strane sú tu krajiny, ktoré chcú z Európskej únie. No, asociačná dohoda. Poďme ďalej. Vlastne, dobre. Poďme ďalej. Je to strašne dôležité, že neprísť za štát na ten summit s tým, že tu som a keď nebudete poslúchať, tak my chceme odísť. To tomu štátu môže podľa mňa podstatne ubližiť, na to by som dal pozor. Uvidíme, kto bude prezident. Kontakty. Jedna z vecí, ktoré boli pozitívne vnímané zo strany analytikov na prezidentovi Schusterovi, boli jeho kontakty, že dokázal množstvo vecí ovplyvniť pozitívne vzhľadom na to, že bol diplomat. Okrem prezidenta Putina, kto je váš kontakt v zahraničí, ktorý nám pomôže v prípade medzinárodných sporov, v prípade problémov? No, najskôr by som povedal, že mám tri štátne vyznamenania, troch štátov, myslím, Arménsko, Rusko, Poľsko. Teraz na Valdajskej konferencii som sa sedel a rozprával a pil kávu a fotil s Romanom Prodym, okrem Putina samozrejme. Romanom Prodym, čiže bývalý taliansky predseda vlády a predsedom Európskej komisie, Wolfgang Schüssel, predseda kancelár Rakúska, Čimoševič, poľský predseda vlády bývalý. Áno, s takýmito ľuďmi sa poznám a dokážete sa na nich obrátiť? A dokážem sa na nich obrátiť. Pán Osusky? No, nebol som premiérom a nie som vo valdajskom vybranom kruhu, ale za svojej politickej cesty som viedol našu delegáciu v parlamentnom zhromaždení OBSE, bol som reálne fungujúcim podpredsedom Medziparlamentnej únie.
nemá zmysel chváliť sa s tým, s kým som si potriasal ruku. Pravda je, že som roky celkom úspešne fungoval spolu s mužom menom Steny Hoyer, ktorý je zhruba po Nancy Pelosi číslo 2 v demokratickej strane, aj keď v amerických pomeroch som republikán. Pomerne dlhé priateľstvo ma pútalo, tá už je tiež na dôchodku, s dlhoročnou predsedkyňou Bundestagu, pani profesorkou Ritou Zysmutovou. A samozrejme, že sa človek za cestu politikov s niekým stretne. Ja sa, hovorím, nebudem ďalej chváliť s tým, s kým som sa kedy ako bavil, ale skôr by som povedal, že dosť dôležitou vecou, ktorú som na tej ceste spozoroval, je to, že je strašne fajn, keď sa so Steny Hoyerom v Hofburgu a s pani profesorkou Zysmutovou v Bundestagu a dokonca s Genadiom Selezňovom, ktorý sedel vďaka abecede rovno vedľa mňa, Rasia, Slovákia, Slovénia, tak sme sa bavili v ich rodných rečiach a myslím si, že pekne to zhrnul Genadij Selezňov, ktorý bol teda predseda Ruskej dumy a človek, teda by som povedal, klasického komunistického typu, ktorý povedal: "Вот как вы красиво со мной говорите о всем, и всегда, когда я что-то-нибудь предлагу, то вы всегда с американцами против меня гласуете." Teda, lebo samozrejme s Steny Hoyerom a na mikrofón som hovoril anglicky a s Willy Wimmerom po nemecky, ale s ním vedľa mňa sediacím som nehovoril cez mikrofón, tak som sa priateľsky bavil po rusky. Ale z okolností som 4 roky úspešne blokoval to, aby sa Lukašenkovi boys dostali ako plnoprávni členovia parlamentu, pretože pri hlasovaní som okamžite zdvihol oponujúc tabulku, tú druhú zdvihol Steny Hoyer a tam platí pravidlo -2. Ak dvaja sú proti dve krajiny, tak ten návrh neprechádza. 4 roky sme Selezňova nepustili. Nech sa páči. Urobil som to rád. Skúste nám povedať 2-3 mená. Slovensko môže mať problémy, chcete ekonomickú diplomáciu, predpokladom uplatňovať. Povedzte, kto sú tí ľudia, na ktorých sa viete obrať. Pre mňa, pán Gašparovič má strašne veľa známych, ale nemyslím, že niečo vybaví. Prezident je podľa mňa autom, ako si autorita vybaví, len pre tú zaujímavosť v sobotu mám obec pána Schwarzenberga v Čechách. V 91. roku som sa vlastne stal prvým členom predsedníctva mladých EPP zo strednej a východnej Európy. A v tom orgáne 9 členov som sedeli 2 ľudia. Jeden sa volá Enrico Letta, a dneska je taliansky premiér, a druhý sa volá Klaus Welle, a dnes je jedným z najvyššie postavených funkcionárov CDU. Čiže to sú 2 chlapci, ktorým ja môžem napísať e-mail a povedať im, že o 2 týždne som u vás, poďme sa stretnúť a porozprávať. A mám veľmi dobré vzťahy v polskom parlamente a v strane, ktorú vedie David Cameron. Teraz taká otázka, ktorá bude asi zaujímať. Pomôžem si pánom Osuským. Vaša odpoveď na otázku, ako vnímate dekriminalizáciu marihuany, je: nevylučujem, že by som považoval dekriminalizovanie jedného jointu v svetle absolútnej tolerancie alkoholických opojení za krok, ktorý nie je v protirečení s prostou spravodlivosťou. Či by sa to jednoduchšie nedalo povedať? Nie. Tento raz vás poprosím, keby sa nám dostal na stôl predpis, respektíve legislatíva, ktorá by umožnila, aby 1 gram marihuany nebol penalizovaný. Podpísali by ste alebo nie? Odpoveď je jasná, podpísal. Pokiaľ tu nebude suchý zákon, ktorý zakazuje konzum alkoholu, tak neexistuje, aby 18-ročný mladý muž, ktorý čítajú z Kerouaka, si s 5 kamarátmi podá jointa, bol delikvent a trestanec so záznamom a 17-ka prieskaná na diskotéke na 2,3 promile je absolútne svätá. To je ústavná nerovnosť. Keď som bol ministrom spravodlivosti, tak bol novelizovaný trestný zákon, okrem iného aj paragraf o... 1 gram a absolútna depenalizácia. Áno, penalizácia. Proste okrem kávy všetky drogy boli penalizované, pretože štúdie preukazujú, že vlastne 1 gram vedie potom ku 2 gramom a potom ku 3 gramom a 10 gramom a tak ďalej. Čiže chceli sme to zastaviť. Nie. Za jeden pohárik.
K 2, 3. Ja som v Spojených štátoch, keď som 2 roky robil ako gastarbajtera, tak som mal možnosť, okolo mňa sa hýbalo strašne veľa mladých ľudí vo veku 14-15 rokov, ktorí ako na jointoch žili a bol to len krok ku tvrdým drogám. Takže ja by som určite 1 gram nedekriminalizoval, ale určite by som bral ako priestupok, ale dílerov by som posielal okamžite do basy. A Procházka? No tým, že ja musím ísť tú sekciu o inováciách v ústavnom systéme, tak nebudem odpovedať ako kolegovia, lebo sa k tomu potom nedostaneme. 1 gram, úplná depenalizácia. Registrované partnerstvá bez manželstiev a bez možnosti adoptovať si dieťa. Áno, nie, podpísali, vetovali by ste. Aby som to rýchlo podpísal. Podpísal. Ešte aj na chodbe. Ja si myslím, že to nie je potrebné vôbec upravovať a podpisovať alebo nepodpisovať, pretože už to máme. Keď 2 osoby idú na matriku, na úrad mestskej časti... Takže nepodpísali by ste? Dobre, tomu rozumiem. Nepodpísal by som, lebo to už máme. Ale máme to naozaj. Výborné. Nemáme to, že povedzme ľuďom pravdu, že teda podpísal alebo nepodpísal, lebo nemáme to a vieme to asi teda všetci, že na čo sa pýtate, takže sa k tomu akože skúsme všetci vyjadriť, ako sme sa my, nemáme to. Nepodpísal. Dobre, ale nepodpísal by si to preto, lebo s tým nesúhlasíš, nie preto, lebo to máme. Lebo to je, lebo podľa mňa to je úplne akože... Áno, nesúhlasím s tým, ale opakujem. Keď 2 osoby, ktoré žijú v prostredí domácnosti, idú na matriku a žiadajú potvrdenie, tak dostanú. A nepýta sa ich, či sú muž a žena, alebo... Ako si predstavujete fungovanie prvej dámy? Máme skúsenosť s Emiliou Kováčovou, pani Irenou Šusterovou, Silviou Gašparovičovou. A máte doma dámy, ktoré by postupovali podobne ako oni a boli by menej výrazné? Alebo máte doma Hillary Clinton, ktorá vás možno nahradí? Veď, že najošemetnejšie je rozprávať o vlastnej manželke v jej neprítomnosti, lebo netušíte, že čo potom doma skúkate. To je ten najprísnejší volič, že aj s najbezprostrednejšími nástrojmi zodpovednosti voči vám. Moja manželka je ročník 85 a venuje sa dobročinnej právnej pomoci slobodným matkám a našim deťom a slova, keď sa pýtali teda, že na vzory prvých dám, tak spomenula Olgu Havlovú a Hillary Clinton. Ak to má znamenať, pán Kováčič, že by ma mala nahradiť, tak to až potom v ďalšom volebnom období. Moja manželka si niekedy robí zo mňa srandu a mi hovorí: Andrej, počúvaj ma, ja ťa asi voliť nebudem, pretože ja chcem, aby si bol doma s deťmi. My máme malé deti a moja manželka určite vidí svoju, a ja som na ňu za to veľmi pyšný, vidí svoju úlohu v prvom rade o to, aby sa o tie naše deti starali, aby mali šťastné detstvo. Takže určite z nej žiadna prvá veľká dáma nebude. No, moja milovaná žena je inverzne k radovej manželke, nie ročník 85, ale 58. A náš najmladší malý má 194 cm, takže nebuďte na mňa naliehať, aby som bol doma s deťmi, ale musím povedať, že bola to najlepšie, čo som v živote stretol vôbec. Ale zároveň chcem povedať, že i my sme boli konfrontovaní s tou otázkou, o ktorej hovoril Rado Procházka. A samozrejme, že nás v našich podmienkach napadla Olga Havlová. Ale napadá ma tiež manželka prvého aj druhého prezidenta Busha. Ženy, ktoré stíhali popri rodine i robiť to, čo prvá dáma má. A nemyslím si, že by bolo zlé, keby sme, dá sa povedať, vykročili tradíciou skôr tou, že manželka nie je priviazaná niekde v kuchyni, ale že jednoducho je súčasťou fungovania politika. Na Medziparlamentnej únii napríklad 12-členná britská delegácia mala 11 z nich so sebou partnerov. Sa opýtam, či vám pani manželka bude hovoriť do rozhodnutia?
Viete čo, ja si ju veľmi rád vypočujem a nemyslím si, že by si myslela, že má hovoriť do mojich rozhodnutí, ale bude hovoriť k mojim rozhodnutiam. Tá demonstrácia zdravotných sestier bola, tuším, minulý týždeň pred úradom vlády. Tak boli sme tam spolu s manželkou a manželka predtým upiekla koláč, ktorý sme im zobrali, tak musím povedať, že do toho, že aký to bude koláč, som nemal absolútne žiadne slovo. Bude to tak aj v prípade ďalších rozhodnutí? No, čo sa týka koláča, určite asi. Posledné dve otázky. Prezident Schuster mal Drienkovicu, Ivan Gašparovič zahral Alžbete II. Na fujare. Naozaj pozitívny symbol. Máte taký slovenský, ktorý by ste boli ochotní odovzdať akékoľvek zahraničnej návšteve napríklad aj kráľovnej? Čo by bol pre vás symbol? No, nie je to, že super dôstojné pre britskú kráľovnú, ale my každý rok s chlapcami dorábame burčiak, je preto strašne dobrá zabava, je to na náš taký malokarpatský kolorít. A ten burčak je vyslovene pitný, že raz, keď sme mali zasadnutie v Šachtičkách, tak som zobral, to sme robili z takého červeného hrozna, čiže bolo rúžový ten burčak. A všetci to tak robili, ja som bol vtedy tam prvýkrát a s Pavlom Hrušovským sme to dali dole, nakoniec akože veľmi úspešne my dvaja. Čiže, dobre, není Pavel Hrušovský britská kráľovna, to je jasné. Ešte nie. Takže aj vidieť. Ale taká slovenská vec, ktorú akože ja mám, tak ja hrávam teraz závodne salovku, čiže keby napríklad s tým Enrikom Letom alebo s Klavcom Telen, tak som ich zobral. Takisto. No, my v Poprade burček sme raz skúšali s otcom a nepodaril sa, takže to asi nie. Čo by som ja ukázal, určite by som, máme dve fantastické veci. Máme veľmi super ľudí, máme priateľských, výborných ľudí. Ja by som zahraničnú, nebal by som sa ju zobrať dokonca do rómskej osady, ktorých ja poznám, kde by som ich normálne zobral medzi tých ľudí, aby si sadli, aby videli, aby sa predsudky, ktoré často mávame, aby sa časti stratili. To je jedna vec. Druhou vecou, naše Tatry a naša príroda je jednou z najkrásnejších vecí, ktoré môžeme ponúknuť. Takže to je to, kde by som, ukazoval by som krásu a dobrotu našich ľudí a ukazoval by som našu krajinu. No, rýle by sme nekovali. Vinohrad zatajený ani priznaný nemám, takže burčiak nebude, hovoria o mne, že som muž knihy. Asi by som, akokoľvek je to banálne, venoval návštevníkovi ako ukážku tejto krajiny a jej krásy fundamentálne dielo bratislavského bývalého primátora, ktorému tento obetoval kus života, skoro celý majetok, dielo Petra Kresánka, knihu o Slovensku. Poznám málo krajších vecí, ktoré sa dajú zobrať pod pazuchu, nie je ľahká tá kniha, ale ktorá ukazuje, že sme malá, ale pekná krajina, ktorá má históriu a ktorá nie je niečím strateným kdesi, ale ktorá stojí za to, aby si ju aj v zahraničí vážili. Dve kategórie prichádzajú do úvahy. Jedna kategória je nejaký pekný samorast a druhá kategória, to je zlato, teda nejaká medaila alebo niečo také zo zlata, aby sme už konečne odhodili od seba taký imič krajiny, no, pastierov a podobne. Posledná záverečná otázka tam. A zlatá fujara? To je syntéza. Na nej by sa asi nedalo hrať. Posledná otázka, stačí vyhneť a ruku a ráno. Poľujete? Ja som psíčka, športový kinolog a nepolujem. Zásadne nepolujem, tiež máme krásnu labrador, ja si nepredstaviť, že niekto poluje na zvieratá. Ja som sa dneska pristihol, ako prenášam pavúka, aby sa mu nič nestalo. Takže úcti svoje musím povedať, že tomuto národnému športu elít som nepodľahol. Nepolujem. Veľmi pekne vám ďakujem, veľmi pekne ďakujem.